Dobrý deň, priatelia. Vítam vás na ďalšom pokračovaní podcastu magazínu musicpress.sk. Tentokrát sa nebudeme baviť o koncertoch, ani festivaloch, ani rozoberať nové albumy. Máme tu krízu s koronavírusom a preto sme sa našich kolegov spýtali pár otázok, ale ešte predtým by som vám rád povedal stanovisko našej agentúry Music Press Production, ktorú tiež v určitom zmysle zasiahla táto kríza, keďže zastupujeme umelcov aj hudobné kluby a práve títo ľudia z kultúry okamžite prišli o svoje príjmy, honoráre a nejakú takú istotu. Všetky naplánované turné, ktoré boli márec, apríl, máj, jún, júl, sú zrušené, preložené. Promotéri, ktorí zastupujú kapely a festivaly, musia presúvať termíny. Všetko sa to začína hustiť na september, október až december, čiže nevieme vôbec, čo bude. Umelci samostatní ako takí sú niektorí predvydávaním CD-čok, nemôžu ísť do štúdia, musia to riešiť nejak ináč. Plno kapia malo naplánované turné, od veľkých kapiel až po underground. Čiže treba si uvedomiť, že všetci títo ľudia sú vlastne závislí iba na honorároch, na tom, koľko sa predá vstúpenie, koľko príde ľudí a z toho vlastne žijú, platia si hypotéky, tak ako každý iný človek. Majú deti, rodiny, tiež musia tankovať benzín, platiť odvody a tak ďalej. Je to dosť zložité. Navyše nie sú to len hudobníci, ale aj herci, technici, zvukári, helperi, stavači pódy, proste všetci, čo obsluhujú tento obrovský priemysel kreatívny. Ale dúfame, že táto kríza priniesie aj nejaké pozitíva, nové nápady a určitú pokoru ostatných a aj určitý rešpekt ostatných ľudí voči umelcom. Dúfame, že vláda a inštitúcie zoberú do úvahy, že kultúra a ľudia v kultúre sú odkazaní iba sami na seba. Od socializmu v podstate žijú v režime, kde sa musia postarať sami o seba, nikto im nič nedá zadarmo. Pri všetkom sú odkazaní na ľudí, ktorí prídu na ich koncerty a na nejaké predaje, ale predaje CD-čok už vlastne neexistujú, čiže všetko je to o koncertoch. Využívajú sa teraz nové technológie, streamovanie koncertov na internete. Dúfajme, že to je len dočasná vec a že zase sa všetci vrátime na festivaly a na živé koncerty, lebo podstata živého hrania je v tom, že tam prídu tí ľudia a interagujú s umelcom a majú ten jedinečný zážitok, ktorý sa nikdy už neopakuje. Ale žijeme v kríze, musíme používať núdzové riešenia, čiže naša agentúra tiež pripravuje jeden livestream, ktorý každú chvíľu vám dáme vedieť, čo a kde to bude, kto tam vystúpi. Dúfam, že všetci nás podporíte, ktorí si to budete pozerať, aby sme vedeli umelcom preplatiť aspoň benzín a nejaké náklady spojené s týmto livestreamom. Čo by som ešte k tomu dodal? Je to hrozná situácia, musíme trčať doma, ale snad nás to posilní, držte palce, my držíme všetkým palce, ostaňte doma, používajte ochranné prostriedky, nevystavujte seba ani ostatných riziku nákazy a dúfam, že sa čoskoro, keď budeme disciplinovaní, vidíme zase na koncertoch, festivaloch, besedách, workshopoch a na eventoch, ktoré pre vás pripravujeme. Vypočujte si teda náš podcast magazínu Music Press s názvom Corona 2020. Oslovili sme okolo 100 umelcov z našej branže, niektorí z nich nám odpovedali a odpovede na otázky si môžete vypočuť v tomto podcaste. Takže ešte raz, podcast magazínu musicpress.sk Corona 2020. Nech sa páči. Takže našich kolegov sme sa pýtali tieto 4 otázky. Prvá otázka. Ako vašu činnosť ovplyvnila situácia s koronavírusom? Aké predpokladáte straty? Druhá otázka. Myslíte si, že štát by mal pomôcť umelcom a ľuďom z kultúrneho a kreatívneho priemyslu? Kompenzácie, špeciálne granty na fungovanie pôžičky, úľavy, odpustenie úverov, nájomného a tak ďalej. Aké by bolo podľa vás vhodné riešenie? Tretia otázka. Aké v budúcnosti budete hľadať opatrenia, ak by ste sa ocitli v podobnej krízovej situácii? Štvrtá otázka. Myslíte si, že táto závažná situácia výrazne zmení aj fungovanie v kreatívnom a umeleckom odvetvi? Ešte väčší dôraz na online svet? Pre Music Press
Peter Lipa mladší. Tak ako pre všetkých, aj pre mňa je to obrovská strata. S projektom Grand Buffet a Hafner sme práve dotočili nový singel Bože, Bože, ale v rámci situácie sme nestihli urobiť video. Koncerty, podujatia, štúdiové nahrávanie, učenie, hociaká spolupráca, všetko zrušené. Myslím, že sme všetci na tom rovnako. Nikto nemôže nič robiť. Ešte, že máme nejaké informácie, lebo pred 100 rokmi takéto situácie mali mnoho násobne horšie dôsledky. Naša práca prichádza na rad, keď sú ľudia zdraví, majú odpracované, sú najedení a prejavia záujem o niečo viac. Byť muzikantom je veľmi odvážna vec a zároveň jedno z najkrajších povolaní. Hudba je nehmatateľná a ľudí spája. Podľa mňa na Slovensku sa kultúra podporuje žalostne málo v porovnaní s hociktorým iným európskym štátom za posledných 30 rokov. Myslím si, že štát by určite mal podporovať všetkých pracovitých ľudí a vo všetkých odvetviach. Ihne, veď my sme štát. Ale aj preto, aby sme nemuseli odchádzať za prácou do zahraničia, ale mohli vytvárať hodnoty našej krajiny tu a teraz a posúvať ju ďalej. Slováci majú obrovský potenciál, sú veľmi šikovní a pracovitý národ. To, čo si tu sami vyrobíme, zdokonalíme a vybudujeme, to je Slovensko. Až potom môžeme byť hodnotou pre ostatných. Myslím si, že táto komplikovaná situácia nám ukazuje, že sme všetci rovnako zraniteľní. Môžeme to brať ako reštart, aby sme si lepšie uvedomili, že existuje jeden svet a v ňom sme všetci prepojení a na všetkom záleží rovnako. Anton Šulík. Ako vašu činnosť ovplyvnila situácia s koronavírusom a kde predpokladáte straty? Naopak, snažím sa v tejto situácii s týmto silným zásahom do nášho bytia koronavírusom pozerať sa na veci vysoko pozitívne. Berem to ako niečo, čo asi sme aj potrebovali. Akýsi zdvihnutý prst, čiže o stratách sa nedá hovoriť. Mám ten pocit, že môžeme len a len veľa získať. A to je vrátiť sa k pokore, dosiahnuť nejaké precitnutie, vzájomné uvedomenie. Ono sa to už deje. Ľudia začali byť o mnoho viac empatickejší, vnímavejší, všímavejší. A to je dobre. Prebudza sa v nás človek. Takže koronavírus je nešťastím, ale je asi istým dôsledkom niečoho, čo sme opomenuli, čo v našej skupnosti nám nejak uniklo byť ľuďmi. No a toto nás vedie k tomu. Chcem sa na to pozerať len a len pozitívne, v pokoji, v mieri, v kľude. Myslíte si, že štát by mal pomôcť umelcom a ľuďom z kultúrneho a kreatívneho priemyslu? Aké by boli podľa vás vhodné riešenia? Áno, ak to niekoho zasiahlo, tak sú to práve tí ľudia, ktorí nemajú isté fleky v štátnych organizáciách, podnikoch a musia sa vedieť o seba postarať. Sú to ľudia, ktorí, a môžem sa aj ja tam zaradiť, sme ľudia, ktorí vlastne takto fungovali od prapočiatku, kedy sme vlastne žili z toho, čo sme boli schopní vykreovať, vytvoriť a ponúknuť. Princíp trhu u nás už funguje minimálne tých 30 rokov a tým pádom sme istým spôsobom naučení žiť z našich daností, možností, kreativity. Ale žijeme v spoločnosti, ktorá nemá vytvorené podmienky a limituje tento druh ľudí a preto si myslím, že je povinnosťou tohto štátu, tohto spoločenstva, v ktorom žijeme, aby bol schopný podporiť práve túto najzraniteľnejšiu skupinu ľudí. A či to budú granty, ktoré, chvála Bohu, fungujú, ale mali by sa ako keby istým spôsobom teraz posilniť. Či to budú pôžičky, úľavy, odpustenie daní, úverov, tak je to istým spôsobom na mieste. Ale myslím si, že toto viaže sa aj na tú otázku číslo 1, že práve tieto veci sa objavia. Vďaka empatii a citu ľudí. Ono sa to už deje. Na sociálnych sieťach dávame o sebe vedieť a veľmi kreatívne a svojsky a hlavne ľudsky sa snažíme k týmto veciam stavať. Takže držme si peste a verím, že to ako keby spolu zvládneme. Aké v budúcnosti budete hľadať opatrenia, ak by ste sa ocitli v podobnej krízovej situácii?
Vďaka tomuto obdobiu koronavírusu sme sa dostali k veľmi silnému poznaniu, ako sme krehkí a zraniteľní, a myslím si, že nás to posunie ďalej. Modrí ľudia už dávno predtým hovorili, aby sme boli omnoho všímavejší. Upozorňovali sme sa na to. V rámci vlády sme mali smerovať jednoznačne k vyrovnanému rozpočtu. Nemali sme si rozhajdákať peniaze, ktoré v tejto chvíli mohli byť veľmi, veľmi nápomocné. Ale náš populizmus, naša spupnosť nás viedla k tomu, že sme zaťažili svoj štátny rozpočet, a naopak si myslím, že toto je ten moment, ktorý prinesie to ponaučenie a prinesie opatrenia, obozretnosť a istý stav vybičovaného, také akýsi obozretnosť do tých ďalších dní, a že ak toto všetko zdraví prežijeme, tak výrazne posunieme naše bytie a existenciu. Chcem tomu veriť, možno som naivný, možno znovu zvíťazí sebectvo a egoizmus, ale mne sa stále chce veriť, že nás to poučí a posunie ďalej. Myslíte si, že táto závažná situácia výrazne zmení aj fungovanie v kreatívnom a umeleckom odvetví? Ešte väčší dôraz na online svet? Umelci sú o zážitku. Vychádzajú z prežitého, vychádzajú z nejakého svojho osobného emočného poznania, ktoré vkladajú do svojej tvorby, cez ktoré definujú vlastne to, čo zistili. A chcem veriť, že tento v úvodzovkách vojnový stav a tento oddychový čas, ktorý teraz máme, nás privedie k prehodnoteniu, hlavne hodnotovému prehodnoteniu vecí, a posunie nás aj v kreativite zase trošku ďalej. Zas bude o čom hrať, bude o čom spievať, zas budeme mať čo zachytávať na obrazoch a pretavovať do niečoho veľmi pekného a silného. Takže nepozerajme sa na to ako na stratu, ale ako na dar, ktorý nás môže urobiť lepším, krajšími, všímavejšími. A to najhlavnejšie, aby sme sa vrátili k láske. Možno rozprávam ako kazateľ, ale je toto môj životný nejaký modus vivendi, ktorý sa snažím žiť 55 rokov. Takže aj vám prajem veľa lásky a veľa človečiny. Pekný deň. Dobrý deň, moje meno je Ďuro Cocher, som šéfom agentúry Gentle Groove Production a stojím taktiež za značkou Dobrý výber. Moje odpovede, ako váš činnosť ovplyvnila situácia s koronavírusom, aké predpokladáte straty? No, ovplyvnilo nás to veľmi zásadne, lebo v podstate zo dňa na deň nám išiel obrat a tým pádom aj zisk, aj všetko kvázi na nulu. Takže veľmi zásadne. My sme boli dokonca ešte vlastne na začiatku šnúry v podstate z polemika Medial Banana, a vlastne aj táto šnúra nám to vlastne, celá táto situácia nám to vlastne, po prvých troch koncertoch sme to museli kvázi zastaviť a prebukovať. Časť išla na koniec mája, časť na október, ale obávam sa, že to možno celé bude treba presunúť na október potom. Myslíte si, že by štát mal pomôcť umelcom, ľuďom z kultúrneho a kreatívneho priemyslu? Myslím si, že určite áno. Určite by pomohli nejaké daňové úľavy, určite aj nejaká priama podpora, či už cez granty, alebo nejaké úľavy, pôžičky a podobne. Taktiež v rámci klubov, ktoré v podstate teraz nemôžu fungovať, a kultúrnych priestorov, určite tam bude treba riešiť, ako sa budú riešiť nájmy a podobné veci. Ale myslím, že toto je ešte vec, ktorá sa bude nejako kreovať, a zatiaľ myslím, že nikto presne asi netuší, že ako presne to bude, alebo ako by to presne malo byť. Aké v budúcnosti budete hľadať opatrenia, aby ste sa ocitli v podobnej krízovej situácii? Primárne asi spraviť trochu väčšie rezervy, možno sa aj na ten celý biznis pozrieť trošku s odstupom a z inej strany, a možno trošku viacej diverzifikovať. Myslíte si, že táto závažná situácia výrazne zmení fungovanie v kreatívnom umeleckom odvetví? Myslím si, že určite áno. Myslím si, že už to aj výrazne zmenila, a bude sa určite, keď to celé skončí, tak sa bude hovoriť to, čo bolo pred koronou a to, čo bolo po. Myslím, že tak sa to bude nejako deliť. A určite je teraz, ako však ľudia sú vynachádzaví, ale nemyslím si napríklad, že v rámci umelcov a interpretov, že sa bude dať napríklad vyžiť len z online alebo podobne. Aj keď určite sa tam veľa vecí presunie, ale aký to ešte bude mať dopad na ten celkový biznis, všetko to bude závisieť od toho, ako dlho tá kríza bude trvať. Takže necháme sa prekvapiť a musíme vymýšľať proste aj nejaké, evidentne nejaké iné zdroje, aby sme sa vedeli nejako udržať a byť stabilizovanejší. Zdraví vás, Nikolaj Nikitín. Idem odpovedať na niekoľko otázok, ktoré mi prišli
ako vašu činnosť ovplyvnila situácia s koronavírusom, aké predpokladáte straty. Ovplyvnila, tak ako každého, som v karanténe, snažím sa nestretávať s nikým, pracujem na sebe, cvičím a tvorím ďalej. Čo sa týka ekonomických dopadov, zrušilo sa mi niekoľko hraní, vrátane krstu nového CD Altar Quintet, ktoré máme s Lubošom Šrámekom a takisto viacero menších spoločných hraní. Myslíte si, že štát by mal pomôcť umelcom? Rozhodne áno, štát by mal určite v prvom rade reagovať odpustením daní, odvodov, mal by vzniknúť priestor pre ďalšie tvorivé štipendia a myslím si, že aj pre nejaké dlhodobé výhodné pôžičky pre umelcov, aj organizátorov hudobných. Myslím si, že časť umeleckej sféry, ale aj organizátorov postihol tento vírus veľmi zásadne ekonomicky. Tým chcem nadviazať aj na ďalšiu otázku, aké budete hľadať opatrenia v budúcnosti. Budem hľadať také, aké som hľadal vždy. To jest rozdeliť si zdroje umeleckých príjmov medzi tvorbu, medzi interpretáciu a medzi pedagogiku. Odporúčam každému nespoliehať sa len na jeden zdroj príjmov. Ja viem, že je to ťažké, ja viem, že každý sme inak nadstavený a neexistuje pre každého ten istý recept, ale viem, že veľmi ťažké to majú nájomní hráči, ktorí žijú iba sami zo seba a z toho, že hrajú. Myslíte si, že táto závažná situácia výrazne zmení fungovanie v kreatívnom umeleckom odvetví? Myslím si, že zásadne nie, akurát možno naštartuje celú kultúrnu obec, naštartuje tvorivosť u ľudí, určite sa objavia nejaké nové formáty, aj možno nejaké nové formy médií a prezentácie hudby. Už je to vidno v krátkodobom čase, že ľudia postujú na YouTube nejaké nové songy, robia streamy. Priznám sa, nie som fanúšikom takýchto rýchlo kvasených alebo takých jednoduchších prezentácií. Ja mám rád tradičné formy, koncepčné diela, ktoré vznikajú dlhodobo a myslím si, že aj takéto časom sa vynoria a bude ich veľa. Čiže okrem tých negatívnych dopadov očakávam teraz nejakú väčšiu mobilizáciu sa v umení, či už v rámci toho, čo sa týka o predošlej otázky komunikovania s novou vládou, komunikovaním s ministerstvom kultúry a hľadaním nejakých východisk existenčných, ale takisto čakám obrovský štart celého, alebo reštart celého umenia. Tak toľko, ďakujem. Vlado Ďurajka, Ultimist. My ako kapela fungujeme v podstate na takom nulovom modeli, čiže my všetci sa živíme niečím úplne iným, čiže nás to ako kapelu koncertnú nejak výrazne toto nezasiahne, pretože hrávame dosť sporadicky a v podstate za taký väčšinou za honorár, ktoré nám vykryjú náklady. Žiaľ Bohu alebo vďaka Bohu, teraz ako sa na to pozrieme, ale naozaj ako kapely, ktoré sú odkázané na koncertovanie, tak fakt im držím veľmi silno prsty, aby toto nejako zvládli. A takisto samozrejme klubom, všetkým zvukárom a všetkým, ktorí sa nejak živia kultúrou, toto bude peklo. A čo sa týka nejakej pomoci od štátu, tu si to úplne neviem dobre predstaviť. Určite inštitúcie, ktoré sídlia v nejakých štátnych budovách, by podľa mňa mali mať odpustené nájmy, keďže vlastne nemajú žiadnu. Ich prevádzka vlastne nefunguje, ale myslím, že bude treba sanovať aj, keď to poviem úplne hlúpo, dôležitejšie veci ako kultúra, aj keď v podstate bez tej kultúry ten život bude len také ako dosť biedne prežívanie, čiže je to dosť ťažké teraz sa k tomu nejako vyjadriť. Dobrý deň, moje meno je František Malík z občianske združenia BRAK. Prvá teda otázka znie, ako vašu činnosť ovplyvnila situácia s koronavírusom, aké predpokladáte straty? Vlajkovým podujatím občianskeho združenia BRAK je festival, ktorý sa má konať koncom mája. Práve pred pár hodinami sme sa dozvedeli nejaké také prvé dátové prognózy, ktoré teda hovoria o tom, že od teraz do 110 dní máme predpokladať teda nejaký vrchol epidémie. Ak by to bolo takto, tak samozrejme budeme musieť zrušiť festival, na čo je naviazaná niekoľko už mesačná práca, príprava týmu ľudí, ktorí
ktorých teda nevieme, že ak by, či by sme vedeli ohodnotiť plátovo, pretože medzi našich hlavných teda partnerov patrí Fond na podporu umenia a teda vôbec nevieme, že akým spôsobom sa rieši takáto situácia. Ja určite ešte aj vo viacerých otázkach možno sa bude Fond na podporu umenia spomínať. Ja by som bol rád, keby práve v tomto momente, v takýchto ťažkých časoch, tento fond možno prevzal nejakú úlohu, nejaké advokácie a nejakého premostenia medzi umelcami teda a štátom. Ďalšou veľmi dôležitou činnosťou je knižné vydavateľstvo. To ešte vôbec nevieme, teda v akých číslach sa nachádzame, keďže knihkupectvá boli zatvorené len nedávno a tie mesačné hlásenia prídu k koncu. Môžeme však veľmi zodpovedne tvrdiť, že to budú čísla veľmi malé, veľmi nízke a ten chod toho vydavateľstva bude samozrejme absolútne utlmený, keď v tomto prípade sa teda jedná o vydavateľstvo jedného až dvoch ľudí, takže na krízi, akože tohto, nie až možno až takýchto rozmerov, ale vlastne vydavateľstva tohto typu sú možno zvyknuté, tam ten nejaký existenčný príjem sa vlastne neočaká, ale celkovo tie straty budú samozrejme obrovské a sami teraz nevieme, kedy budeme môcť znova teda organizovať verejné podujatia, ktoré patria medzi hlavné činnosti občianskeho združenia. Druhá otázka je, či si myslíme, teda, že štát by mal pomôcť umelcom a ľuďom z kultúrneho a kreatívneho priemyslu. Ja si myslím, že to je v týchto časoch a v tomto momente tak akútne ako nikdy predtým. Myslím si, že v tomto momente, teda už dávno, možno, ak sa teda dá hovoriť v tomto dynamickom čase už dávno, teda možno už pred pár týždňami sa mala vytvoriť možno nejaký think tank, nejaký krízový kultúrny štáb, ktorý by mal s ministerstvom predebatovávať možnosti, akými teda čeliť všetkým nástrahám a to vymenovať tie všetky, ktoré sa v tom celom spektre kultúrnom dejú, je samozrejme neúmerné. Čiže bude dobré, a je to teraz nedobré, je to nevyhnutné, aby teraz niekto keby intervenoval. Samozrejme, že ministerstvo kultúry bolo po posledné 2 roky úplne uspaté. A čo ministerka kultúry nezabudla teda ešte pripomenúť veľmi cynicky, je, že by vlastne mali nejaké podujatia myslieť na poistenie alebo niečo podobné. Či miesto toho, aby podala nejakú pomocnú ruku, tak vlastne dala také posledné cynické zamávanie kultúrnej obce, ktorá ju možno nikdy neprijala za svoju. Čiže teraz, a možno to je aj taká prvá a veľmi veľká výzva na novú ministerku alebo ministra kultúry, a to by asi mali byť aj prvé kroky, ktoré podnikne. Samozrejme, že aká tá konkrétne podpora má byť, tak to by malo asi vzísť práve z týchto krízových štábov. Tretia otázka. Nezamýšľali sme sa ešte a myslím si, že sa to ani moc teraz nedá zamýšľať sa nad tým, že aké by sme vedeli opatrenia praviť, aby sme sa podobnej krízovej situácii neocitli. Myslím si, že dokonca to vyznieva veľmi možno až drsne, keby hľadať otázku a teda smerovať ju možno ku kultúrnej obci, keď vidíme, že obrovské firmy sú vlastne pozatvárané, čiže takej tej ekonomickej hierarchie, niečo takéto očakávať, že by sme sa teda ako kultúrni činitelia vedeli na takéto niečo pripraviť v takýchto obrovských rozmeroch, tak to podľa mňa ako keby nie, možno v budúcnosti budú a budeme musieť nejaké preventívne kroky možno robiť, aby ten dopad nebol možno takýto tvrdý, ale konkrétne to teraz bohužiaľ neviem, aké by mali byť. Čo sa týka štvrtej otázky, ja si myslím teda, akože my, aspoň v mojom okruhu tejto umeleckej obce, myslím si, že sa zachovala veľmi bezprostredne. Samozrejme, že vôbec nejde o nejaký ekonomický charakter, čo častokrát samozrejme v našich povolaniach o to nejde, ale vznikajú koncerty online, my organizujeme online čítanie poézie, čítajú sa knihy online, prechádzajú sa na elektronické knihy v angažovanom mesačníku Kapitál. Práve takisto budeme možno upozorňovať teraz pri najbližšom čísle na to,
na to elektronické predplatné. Samozrejme, že by bolo skvelé, keby časť možno obyvateľstva spoločnosti nezabudla úplne na túto, tento možno marginalizovaný kultúrny segment, a ak vidia možnosť nejakým spôsobom pomôcť, tak by sa samozrejme toto očakávalo, ale presne ako píšete, že v týchto časoch sa to celé tak pretavilo do toho online sveta, kde sa všetci momentálne aktivizujú, ale nikto ešte nevie vlastne, aký to môže mať nejaký ekonomický, nejakú ekonomickú spätnú väzbu. Za nás iba vieme, že ak je FPU momentálne partnerom nielen nás, ale ako celom Slovensku kultúrnych podujatí, tak ten práve podujatia tohto typu nepodporuje, tak možno by v tomto krízovom stave možno mohol zvážiť pristúpiť možno v krízovom stave aj na nejaké krízové riešenia. Pozdravujem, tu je Michal Turza pre Music Press a jeho špeciálny podcast venovaný koronavírusu. Tak ja by som chcel povedať, že nás sa tie zmeny absolútne nedotkli a pokračujeme presne podľa plánu, ale nie, srandujem. No samozrejme, padol nám celý biznis na najbližšie mesiace. Momentálne nič iné nerobím, len prebukovávam termíny marcové, aprílové. Zatiaľ všetko na maj, ale vyzerá to tak, že keďže to v máji ešte má len kulminovať, tak že to možno ani nebude stačiť, ale tak zatiaľ si zachovávam aký taký optimizmus. Tie straty sa môžu hýbať v podstate, ja neviem, za tie 2 mesiace, aj ak tam budem rátať aj maj, s tým, že sa zbukujeme detskú kapelu, pre ktorú vlastne to sú ako keby Vianoce, ten maj, jún, a budeme silno zasiahnutí. A tak rátam, že to môže byť okolo kľudne aj 50-60 tisíc eur cca. Ďalšia vec je, že ja čo som mal napríklad vypredané koncerty Paci Pac, tak tie peniaze vlastne ani sa k ním nedostanem, ako keby kým tie akcie neprebehnú, alebo si za to nemôžem zobrať iba zálohy, čiže ja tam musím hľadať len nejaké náhradné termíny, čo nie je jednoduché, pretože tým, že všetci v marec a apríl posúvajú, tak sa to tam potom kopí a tak ďalej, ale si myslím, že tým, že ostatní sa z firmy budú rušiť, tak sa budú termíny uvoľňovať. No bude to, je to taký boj zo dňa na deň a každý deň sa tomu teraz venujem, sedím, špekulujem a čakám vlastne na nejaké ďalšie prognózy, ktoré teda nevyzerajú absolútne dobre. Ale tak treba bojovať, uvidíme, ako to bude. My sme veľmi zasiahnutá vlastne kategória, ale nejsme v tom sami. V podstate toto bude dopadať na všetkých. Už ani nevadí, keď niekto hovorili, že tí, čo v podstate robia s potravinami alebo majú nejaké dovozy, tak ľudia, ktorí nebudú pracovať alebo budú mať obmedzené príjmy, tak si ani nebudú objednávať potraviny. Čiže v podstate v ryti sú všetci rovnako. Aj keď teda zatiaľ to vyzerá tak, že tí, čo robili na seba najviac. No, keďže rezort kultúry je v našom štáte dlhodobo zanedbávaný a jeho vedenie si všetci pohádzujú ako horúci zemiak a nikto sa do toho nejak extra nehrnie alebo sa respektíve nehrnul, tak si nerobím ani žiadne ilúzie o tom, že by štát nejak sa vehementne snažil pomôcť zrovna umelcom, keď on teraz bude hasiť úplne iné problémy existenčné, si myslím. Aj každá firma, aj všetci podnikatelia, keď v podstate majú začať trocha šetriť, tak prvé, čo je, tak siahnu na kultúru, siahnu na firemné večierky, na nejaké eventy, ktoré organizujú a tak ďalej, lebo to sú veci, ktoré sa dajú oželieť, samozrejme. Takže bohužiaľ, my tu budeme ako umelci, alebo respektíve ľudia z tohto fachu vždy ťahať za kratší koniec. Pomoc si musíme nejak sami, či už ako keby každý nech robí niečo možno iné, čo vie, alebo nech skúša, lebo táto situácia bude dlhodobo zlá. Jediné, čo v podstate vidím ako možno nejaké svetielko na konci tohto koronového tunela, je, že keď to všetko pominie, tak ľudia budú extrémne žhaví po kultúre a po nejakom vyžití. Kultúrnom vyžití som myslel, čiže ten nárast potom môže byť šialený a dopyt obrovský, čiže musíme byť na to opäť pripravení. Tie úľavy, čo sa týka štátu, tak všetkým samozrejme pomôže, ak im odpustia hypotéky, teraz sa im posunú a tieto veci, čo sa myslím aj deje. Už štát pripravil nejaké opatrenie pre podnikateľov, ale ja si ani nemyslím, že bude niečo špeciálne urobené pri kultúre. Neviem, ono by tam v podstate pomohlo extrémne, to by malo byť už dlho správané, že by tam tá daň bola nejaká nižšia, že by nebola 20%, ale že by tam bola napríklad pri týchto záležitostiach, ja neviem, 5 alebo 11% na podporu tej kultúry. Ale ja si naozaj myslím, že tieto veci sa budú riešiť ako posledné v našej spoločnosti. Takže tak.
tak. Týmto by som možno apeloval aj na nejaké väčšie firmy, ktoré sú sponzori alebo ktoré umelcom nejakým dávajú peniaze, tak oni by možno mohli byť tie, ktoré by v podstate viac začali bukovať, alebo by boli takí zhovievavejší a vyplácali viacej peňazí napríklad za nejaké klasické eventy, na ktoré si ich budú bukovať, alebo tá podpora, že by bola silnejšia potom, ale to je tiež to isté, že každá firma teraz bude tak dole, že bude sa snažiť o vlastnú záchranu a tak. Čiže možno nejaké takéto opatrenia očakávať iba od nejakých firiem, ktoré by neboli postihnuté, ale tak asi ani nebudú. Čiže vidím to veľmi zle. Do budúcna môže byť len jedno opatrenie, a to hrať čo najviac a všade, kde sa dá, zarobiť si toľko peňazí, aby nás polročný výpadok neovplyvnil. No, tie dopady budú samozrejme obrovské vo všetkých sférach. A či už to bude to, že určite vznikne mnoho diel teraz s tematikou koronavírusu a vlastne s nejakým dopadom tohto, čo sa celého deje, tej izolácie a tohto ostatného. Určite viem, že veľa umelcov je teraz zavretých v štúdiách a maká na niečom ďalšom, čiže v tomto smere to môže byť troška pozitívne. Takéto tie online koncerty alebo online nejaké aktivity, oni sú zaujímavé možno 1-2 krát. Možno aj keď si to niekto raz zaplatí, nejaký online koncert špeciálny, tak určite to nebudú robiť dvakrát, lebo tiež ľudia budú ochotní podporiť toho umelca len do určitej miery. A keď teraz nikto nevie, čo sa bude diať, nikto nevie, ako bude na tom s prácou, ako bude na tom s peniazmi, možno o mesiac, o dva, tak ani od tých ľudí nemôžeme čakať nejakú podporu. Bude to veľmi ťažké. Samozrejme, ľudia nevydržia dlho potom bez nejakého toho kontaktu a keď bude možnosť, tak hneď, ako sa bude dať, tak vyrazia a pôjdu na koncert. Čiže myslím, že to, že ľudia budú chcieť sa stretávať a socializovať, aby na koncerte sa nezmení a ten online svet, to dúfajme, že nejak nikdy nenahradí. Ďalšia vec je, akože áno, môžu onedlho prísť nejaké šelijaké VR sety na hlavu, kde budete môcť byť na nejakom koncerte. Zatiaľ som tuším ešte nepočul o niečom takom, ale ja si myslím, že to na seba nenechá dlho čakať. Prípadne, že si, neviem, budete môcť spustiť nejaký koncert Whitney Houston holografický u seba v obývačke. Toto sú určite veci blízkej budúcnosti, si myslím, a toto tomu len dopomôže. Samozrejme, nebude to pre všetkých a vôbec nedokážem teraz predpovedať, čo sa stane s takými nejakými stredne veľkými kapelami alebo tak. Boh vie, uvidíme. Michal Kaščák, odpovede na otázky od Music Pressu. Ako vašu činnosť ovplyvnila situácia s koronavírusom? Situácia s koronavírusom ovplyvnila pohodu tak ako mnohých ďalších, pracujeme z domu. Zatiaľ sa ale opatrenia letnej sezóny netýkajú a my pokračujeme tak, ako keby pohoda 2020 mala prebehnúť. Zároveň samozrejme pracujeme aj na mimoriadnych riešeniach a môžeme všetkých ubezpečiť, že ak by prišlo k zrušeniu festivalu, tak budeme ku všetkým a hlavne k našim návštevníkom, na ktorých festival stojí a padá, pristupovať zodpovedne a férovo. Aké predpokladáte straty? Oveľa dôležitejšie ako ekonomické straty sú podľa nás straty kultúrne. Je mi veľmi ľúto, že sa ľudia nemôžu stretávať, že nemôžu spolu zdieľať radosť z hudby, radosť z umenia. Oveľa horšie ako festivály sú na tom podľa mňa kluby, dodávatelia, zvukári, technici, brigádničky v baroch. Proste báza hudobnej scény, hlavne klubová scéna, tá sa ocitla naozaj veľmi ťažkom ohrození a myslím si, že na nich by sa mala teraz zamerať aj pozornosť. Čo sa týka nás, tak tie straty budú radovo vo výške niekoľko 100 000 eur. Ide o náklady vynaložené s prípravou tohto ročníka a so zálohovými platbami pre niektorých umelcov, kde je otázne, či sa k ním dostaneme späť v prípade zrušenia. Ale ako som povedal, zatiaľ my pokračujeme v prácach tak, ako keby ročník 2020 mal prebehnúť. Ekonomické straty budeme riešiť neskôr, keď k ním aj reálne príde. Myslíte si, že štát by mal pomôcť umelcom a ľuďom z kultúrneho, kreatívneho priemyslu, kompenzácie a tak ďalej? V prvom rade si myslím ja, že štát by mal sa snažiť čo najlepšie zvládnuť súčasnú situáciu, mal by okrem zdravotných hľadisk sa snažiť zamedzovať aj vzniku rôznych konšpiračných teórií. Tu sú veľmi aktívni aj niektorí politici, čo mi je veľmi ľúto.
mal by sa snažiť zamezovať vzniku rôznych rasistických postojov, ktoré bohužiaľ už v našej krajine začínajú sa prejavovať k rôznym teóriám o ľahkých riešeniach, zavretých hraniciach, na neurčito a tak ďalej a tak ďalej. Priznám sa, že tohto sa ja obávam veľmi v súčasnej situácii. Štát by mal samozrejme zabezpečovať aj základnú zdravotnú starostlivosť. Je naozaj skvelé, že ministri všetci majú rúška, ale ešte pár dní dozadu ich nemali ani lekári v nemocniciach, takže myslím si, že tam by sa mala upriamiť pozornosť štátu teraz. Čo sa týka pomoci umeniu, my ako Pohoda sa snažíme nebyť závislí od štátu a v tom budeme aj pokračovať. Spoliehame sa na dobré vzťahy s našimi partnermi, dodávateľmi, so zástupcami kapiel, ale hlavne sa spoliehame na dôveru našich návštevníkov, na ktorých festival stojí a padá. Samozrejme, okrem Pohody je tu mnoho ďalších kultúrnych inštitúcií alebo kultúrnych priestorov, klubov, umelcov a myslím si, my sa na nikoho nepozeráme škaredo za to, že bere napríklad podporu od štátu alebo zo štátnych fondov. Myslím, že tu by sa štát mal posnažiť nejakým spôsobom situáciu riešiť, či už sú to rôzne daňové úľavy, či už je to možnosť ľahšie čerpať grant, rozšíriť možno finančnú podporu grantovej schémy a tak ďalej a tak ďalej. Myslím si, že sú tu múdri ľudia, ktorí riešenia budú vedieť nájsť a verím, že ich nájdu. Aké by bolo podľa vás vhodné riešenie? A na to som plus minus odpovedal predtým. Nie som úplný odborník na riešenia, ale určite existujú mechanizmy, ako pomôcť kultúrnej schéme. Kultúrnej scéne, pardon. Aké v budúcnosti budete hľadať opatrenia, ak by ste sa ocitli v podobnej krízovej situácii? Čo sa týka takejto situácie, tak zaznieva to v podstate z celého sveta. Nedá sa byť úplne na takýto typ výnimočnej situácie pripravený, ale my pripravujeme zodpovedne každý jeden ročník Pohody a budeme tak pokračovať určite aj v budúcnosti. Ďalšia otázka. Myslíte si, že táto závažná situácia výrazne zmení aj fungovanie v kreatívnom umeleckom odvetví, väčší dôraz na online svet? No, my robíme festival a festival stojí a padá na stretnutí ľudí, čiže na vzájomnom stretnutí, prežívaní spoločnej radosti, ale kľudne aj spoločnom bavení sa o vážnych témach. Takže ja nie som veľký fanúšik v tomto prípade online sveta a nemyslím si, že môže online svet nahradiť živý ľudský kontakt. Samozrejme, online svet alebo technológie umožnili hudobnej scéne fantastické veci, takže celkovo fanúšik aj internetu aj technológií som, pretože napríklad umožnili spropagovať kapely, o ktorých by inak nikto netušil, umožnili nahrávanie hudby kapelám, ktoré by si to nikdy nemohli dovoliť, takže v tomto je to úplne perfektné, ale čo sa týka festivalov, koncertov, tie sú podľa mňa nenahraditeľné a sú nenahraditeľné v tej najprirodzenejšej podobe a to je tá podoba, že sa ľudia spolu stretnú a spolu niečo zažívajú. Mário dočekal LFO. Aj napriek tomu, že v LFO neučíme masovo, ale individuálne jedného až dvoch žiakov, tak už pri prvých opatreniach sme našu školu úplne zavreli, pretože sme nechceli absolútne nič riskovať a niektorých žiakov vieme obslúžiť online, čiže vieme ich učiť cez Skype a tým pádom sa snažíme nejako vyhnúť kontaktu a nič neriskovať. Aké predpokladáme straty? No tým, že nemôžeme s tými žiakmi momentálne osobne fungovať, tak samozrejme sa tie kurzy predĺžia. Takisto je problém v tom, že vlastne momentálne je posledná priorita človeka, aby išiel na nejaký kurz, keďže je takáto situácia, aká je, mnoho ľudí má finančné problémy a nás to zasiahne takisto ako inštitúciu. Myslíte si, že štát by mal pomôcť umelcom a ľuďom z kultúrneho a kreatívneho priemyslu, čiže kompenzácie, špeciálne granty na fungovanie, požičky, úľavy, blablabla? Myslím si, že štát by mohol pomôcť formou napríklad predĺženia lehoty na daňové priznanie, alebo prípadne banky by mohli pomôcť odložením splátok. Čo sa aj deje, myslím, ale že by sme dostali nejaký grant alebo niečo podobné, tak myslím si, že na to momentálne prostriedky určite nie sú a jedinú formu pomoci, ktorú si dokážem predstaviť, je pomoc malým podnikateľom v rámci nejakých odpustení alebo predĺžení lehôt. Na takéto situácie treba byť určite pripravený, čiže mať aspoň nejaký možnože záložný balíček finančných prostriedkov, keď sa niečo takéto stane, aby tá firma mohla prežiť, aby sa nešlo do minusu. Takže myslím si, že pre mnohých to je veľké poučenie, celá táto situácia, takisto aj pre nás je to veľké poučenie a
Verím, že hlavne, že sa v budúcnosti už nič takéto, aspoň v blízkej budúcnosti, nevyskytne. No a samozrejme, je dôležité hlavne tie opatrenia dodržiavať, aby sa to nestalo ešte horším a aby sa ten reťazec nejakým spôsobom nepredlžoval. Či táto situácia zmení fungovanie v umeleckom a kreatívnom priemysle? No, veľa ľudí alebo veľa vecí sa momentálne presunulo do online. Ten online priestor je momentálne zahltený už aj akože okrem správ o korone a okrem celého toho pretlaku tých informácií, tak už aj všelijakými ako keby kultúrnymi nahrážkami reálnych akcií a reálnych eventov, čiže vidíme veľa live streamov, vidíme kadejaké sety ľudia, ktorých príjem závisel vlastne na ich na performance a na kultúre, tak si zakladajú Patreony, to znamená, že nejaké zbierky, nejaké fundraisery začínajú streamovať, twitchovať a kadejaké takéto veci. My takisto vlastne v rámci našich opatrení sme začali učiť cez Skype a či sa zmení fungovanie v kreatívnom a umeleckom odvetví, to si nemyslím nejako výrazne, záleží ako dlho to bude trvať, ale pokiaľ to bude napríklad do leta, buďme optimistickí, tak myslím si, že všetko by sa mohlo vrátiť do normálu. A možno, že sa urobí skôr taká sinusovka, že ľudia budú trošičku viac otravení z toho internetu a začnú viac chodiť von. To je môj optimistický slniečkársky pohľad, takže takto asi. Ahoj, tu je Katarzia, odpovedám na tvoje otázky ohľadom koronavírusu a stavu slovenského umenia. V mojom prípade som, keďže v súčasnosti pripravujeme nový album, ktorý má vyjsť 17. apríla, chystali sme sa na turné, ktoré malo začať 30. apríla a pokračovať až do konca mája. Pravdepodobne ho, teda som si takmer istá, že ho budeme musieť zrušiť alebo minimálne preložiť na jesenné termíny, ktoré ale nie som si momentálne istá, či budú voľné, pretože väčšinou sa tieto termíny bukujú na rok dopredu a kluby majú väčšinou termíny napríklad momentálne na jeseň už pravdepodobne zabukované, takže začneme na tom postupne pracovať a budeme hľadať nejaké riešenie, kam tie termíny teda strčiť. A čo sa týka mňa osobne, tak myslím si, že sme prišli s mojim tímom momentálne na mojej hudbe pracuje 12 ľudí a prišli sme pravdepodobne tak o 20 000 eur, ktoré mali všetci členovia tohto tímu používať na svoje životné náklady a na niekoľko mesiacov, takže nie je to príjemné, ale ja sa snažím nezúfať a snažím sa nájsť nejaké riešenie. Momentálne si nie som istá tým, či by z môjho uhlu pohľadu mal štát nejako pomôcť umelcom. Určite by bolo skvelé, kebyže sa posunú daňové priznania, kebyže sa nejakým spôsobom podarí odložiť hypotéky a odvody, ale verím tomu, že štát má momentálne hrozne veľa problémov a ja si myslím, že najdôležitejšie je teraz zdravotníctvo a najdôležitejšie je, aby nám nezomierali ľudia a až potom asi je dôležité, čo s umelcami. A áno, bolo by to skvelé, kebyže sa podarí spraviť niečo s tými mesačnými platbami, pretože všetci máme samozrejme faktúry a poplatky. Neviem vôbec, ako sa to bude riešiť, ale myslím si, že spoliehať sa na štát sa teraz nedá, že naozaj sa asi každý musí spoľahnúť sám na seba. Čo sa týka toho, či mi táto situácia nejako zmení to, ako budem v budúcnosti uvažovať nad tým, že sa môže stať niečo takéto, že na niekoľko mesiacov sa zastaví činnosť umelcov, tak neviem úplne, že či dokážem v budúcnosti sa na takéto obdobia pripraviť, pretože my väčšinou žijeme z mesiaca na mesiac z toho, čo zarábame hneď a nemyslím si, že to v mojom prípade bude nejako inak ani v budúcnosti a nie je to teda úplne príjemná situácia a keď sa to zopakuje, no tak myslím si, že už aj teraz si budem musieť nájsť nejakú prácu a práca mi úplne nesmrdí, takže už si hľadám vlastne nejakú brigádu v sklade alebo asi budem pomáhať firmám, ktoré teraz rozvážajú potraviny. A vlastne mi to až tak nevadí.
proste je to tak, že teraz sa deje niečo ako vojna a umenie je na poslednom mieste a my s tým nemôžeme nič urobiť, takže si budeme musieť nájsť nejakú inú činnosť alebo iný spôsob, ako si zarobiť na jedlo, a som s tým vlastne zmierená, pretože čo iné mi zostáva. Myslím si, že táto situácia zmení úplne všetko v každom odvetví, ale zároveň si myslím, že nemôžeme ani byť prekvapení, že sa niečo takéto deje, pretože to, ako sa ľudstvo správa k planete za posledné storočia a to vlastne, v akej sme kríze, čo sa týka ekológie, tak toto je jeden z následkov a musíme sa s tým zmieriť a brať to tak, že je to súčasť života a prispôsobiť sa. Radovan Lakoščík, skupina Jo. V tomto období mali prebiehať prípravy na náš debutový album a skúšanie nových skladieb a nového koncertného setu. Prirodzene všetky naše aktivity sme stopli. Jasné, niečo sa dá spraviť aj z domu, no nič nemôže nahradiť skúšanie, koncerty a vôbec živé hranie. Pýtal si sa aj na straty. Ideálne by bolo, ak by sme vedeli túto situáciu využiť tak, aby boli čo najmenšie. Skrátka obrátiť situáciu náš prospech, no a to sa ešte uvidí. Ak narážeš na finančnú stránku, tak možno to bude mať aj pozitívne účinky, pretože na teraz som vstopol všetky investície do nášho štúdia, ktoré budujeme, a mali sme tam robiť prípravy tento náš prvý album. Sme v kritickej situácii, ktorá sa bude musieť riešiť celoplošne, určite nejak komplexne, systémovo, či už na úrovni klubov, promotérov, umelcov. Skutočné riešenie nepoznám, no už teraz sa spomínajú finančné injekcie, úľavy. Niektoré spoločnosti, ktoré spolupracujú s umelcami, im odpúšťajú poplatky, ktoré bežne berú. Našťastie my ako kapela nie sme závislí, ani sme neboli závislí na nejakom externom financovaní. Všetko, čo sa kedy získalo niekde, tak sme vrátili naspäť do kapely a financovali sme to teraz z vlastných zdrojov, no ale je to v konečnom dôsledku najlepšie riešenie, najpohodlnejšie. Ale myslím, že takto funguje väčšina undergroundových skupín. Úprimne si myslím, že na situáciu týchto rozmerov sa pripraviť nedá. Je to globálny problém, ktorý absolútne nemá obdoby. A teraz sa ukáže, ako sa hovorí, to najlepšie aj najhoršie, čo v nás je. Nevieme, čo nás čaká, a keď si to niekto myslí, tak myslím, že klame. Ale to neznamená, že máme byť v tejto situácii paralizovaní. Ostáva také silné slova. Ostávajú bojovnosť, pokora, zaťaté zuby. Už nech si každý vyberie to, čo je mu vlastné. No určite zmení. A to sme vlastne pri predošlej otázke, pretože tie kompenzácie, ktoré keď sa aj vyčlenia, určite mnohým stačiť nebudú a môže spadnúť celá sieť klubov, kontaktov, promotérov, ktorí to robia vlastne z presvedčenia. Už teraz z toho mála, za čo to robili, tak táto situácia proste výrazne zamiešala karty. No a to môžu byť obrovské kultúrne straty. Na druhej strane možno z takého druhého hľadiska, keď sa na to pozrieme, tak krízy vždy prinášajú aj nejaké ozdravenie, tak dúfajme, že aspoň v tomto to môže byť pozitívne. No a či bude ešte väčší dôraz na online svet, no ja dúfam, že možno opak by mohol byť pravdou. Jerguš Oravec. Priame už ušle zisky kvôli tým zrušeným koncertom, čo sme mali v podstate nabukované na marec, tak je to niečo medzi 3 a 4 tisíc eur. A na jar sme plánovali vlastne svoje prvé turné, to malo byť v apríli a sme s ním chceli ísť von, čo sa týka aj proma, aj všetkého, čiže v podstate sme to zastavili ešte v tej fáze predtým, než sme do toho investovali nejaké fyzické peniaze. V podstate sme do toho investovali len čas s plánovaním a s vybukovaním tých priestorov a tak ďalej. Čiže ten čas vlastne už nikto nevráti a neviem, keď by sme to nejak hypoteticky zrátali. Tam je súhra rôznych faktorov samozrejme, ale minimálne čo sa týka doleta aj s tými mestskými akciami nejakými a tak ďalej, je tam možno nejakých 8 tisíc eur strata. Takže myslím, že tak
nejak. Druhá otázka je, že myslíte si, že štát by mal pomôcť umelcom a ľuďom z kultúrneho a kreatívneho priemyslu, kompenzácie, špeciálne granty na fungovanie a tak ďalej. No, toto je taká otázka. On, ten štát nerobí veľa pre umelcov aj mimo takýchto krízových situácií a ja si myslím, že viacej by mohol dávať štát pre kultúru a pre, v podstate pre mesta uvoľňovať viacej peňazí na granty a tak ďalej. Jediné, čo je zatiaľ viditeľné, je akože FPU a ten ide z eurofondov, čiže a to, čo sa týka tých kompenzácií a grantov na fungovanie, to si myslím, že by sa malo týkať všetkých živnostníkov, nie len umeleckého priemyslu, lebo tam sme v podstate všetci na tom rovnako, všetko je to v podstate podnikanie, čiže to by som zaviedol asi celoplošne, čo asi sa aj nejak bude robiť. A neviem, no myslím si, že do budúcnosti by mohol viacej štát venovať pozornosti kultúre ako takej všeobecne. Toto sa netýka len tejto krízovej situácie. Ona to len tak vyhodila na povrch, že ako to celé teraz vyzerá, ale v podstate nemyslím si, že štát robí veľa pre kultúru aj mimo koronavírusu. Aké v budúcnosti budete hľadať opatrenia, ak by ste sa ocitli v podobnej krízovej situácii? Tomuto sa v podstate predchádzať nedá, zvlášť keďže sme na takom trhu, na akom sme a sme tak malí, aký sme, tak keď sme boli väčšia kapela, tak si vieme spraviť opatrenia, vieme zainvestovať nejaké peniaze do toho, aby sme mali nejaký v podstate záchranný plán alebo nejaký proste safe mode, v ktorom môžeme proste fungovať, ale toto sa v podstate nedá nejakým spôsobom tomuto predísť. My sa nevieme poistiť voči Vis Major ani nejak inak. Hej, že to poistenie voči takýmto situáciám by nás stalo oveľa viacej peňazí a nemôžeme si dovoliť ani nechávať si vyplácať. Ja neviem, že už zabukované termíny, tak pošlite nám dopredu polovicu peňazí a potom tá zmluva bude proste vyzerať celá inak, ako sa to robí na globálnej škále u veľkých kapiel. Čiže ja si myslím, že takáto situácia je také čelné sklo tohto priemyslu, čiže moc sa nedá urobiť. No. A štvorka je, že myslíte si, že táto závažná situácia výrazne zmení aj fungovanie v kreatívnom umeleckom odvetví, ešte väčší dôraz na online svet. Myslím si, že to, že teraz je ten dôraz na ten online svet veľký, tak to je len vďaka Bohu, že to v podstate tak je. A myslím si, že keď toto opadne, tak práve si myslím, že naopak ľudia sa viac uvedomia a začnú si viacej vážiť v podstate ten reálny svet, dajme tomu. Ale je to super, že teraz ten online svet naberá nejaké obratky, pretože do budúcnosti potom aj v rámci promotérov, aj všetkých ostatných veci, tie čísla, ktoré má človek online, tak sú veľmi dôležité pre neho. Čiže ak teraz proste sa to dá využiť na nabranie nejakých kvázi nových fanúšikov alebo nových v podstate ľudí, ktorí vám spravia tie čísla na tom online svete, tak je to podľa mňa dobré. Ale myslím si, že keď toto spadne, tak nebude väčší dôraz na online svet. To je len teraz takáto bublina, pretože nič iné nám vlastne nezostáva. Takže preto to tak vyzerá. Izobután. No, ja by som nerad znel ako človek, ktorý proste tu ide vyplakávať a za žiadnu cenu sa nevie dostať do nejakého normálneho modu, lebo však vždycky máme šancu proste, ja neviem, požičať si od rodičov, alebo ja neviem, ísť na nejaké čiastkové joby, aj keď nerad by som vyskočil ja konkrétne z tejto čisto hudobného fungovania, ale akože prežiť sa to dá, len je to nepríjemná situácia, veľmi nepríjemná, lebo je asi každému jasné, že klubová sezóna sa deje dvakrát za rok a to teraz na jar alebo koncom zimy a potom až na jeseň a vlastne medzi tým je festivalová sezóna. No a keďže cez klubovú sezónu sa hráva väčšina koncertov a väčšina turnéčok, tak v podstate keď sa tieto akcie zrušia, čo v mojom prípade sa zrušili, tak to celkom výrazne zasiahne do rozpočtu a to dúfam teda, že sa to neprenesie aj na letné festivály. No a samozrejme ešte ja osobne robím aj divadelnú hudbu, tam sa porušili ďalšie divadelné predstavenia a robím aj v štúdiu dubbingovom, ktoré dubuje kinofilmy a keďže v kina sú teraz zavreté, tak bohužiaľ som došiel o 3 joby, ktoré ma živia naplno. No, podľa mňa štát by mal rozhodne pomáhať umelcom oveľa viac aj za normálneho režimu alebo za normálneho fungovania. A keď som koncertoval s Ills, tak sme sa napríklad stretávali s kapelami úplne mladučkými napríklad, ktoré boli v úplne zašitých slovenských mestách a hrali perfektnú hudbu a keď sme sa ich pýtali, že jak to, že hrajú proste niekde neviem kde, tak nám odpovedali, že proste sú ich turné financované zo štátu, lebo vyhrali nejaký grant alebo nejakú súťaž a reprezentujú krajinu a vláda za to zaplatí rada, aby niekto dobrý prezentoval
krajinu v zahraničí. No, nám sa to tiež v podstate podarilo z ILSA, tie grantové veci u nás fungujú, respektíve ľudia ich dostávajú, ale stále som nevidel nikoho, kto by mohol ísť na v podstate bezproblémové turné po nejakých zašitých miestach v zahraničí a len tak si užiť koncerty bez toho, aby som musel báť, že stráti na tom veľké peniaze za dopravu a za jedlo a za spanie a za podobné veci. Na toto neviem úplne dobre odpovedať tak, aby z toho vyšli nejaké riešenia, ktoré mi zaručia nejakú lepšiu budúcnosť alebo podobné veci, lebo ja by som strašne rád zostal v tomto režime, kedy robím to, čo ma baví, a to je hudba a zvuk, a kedy to robím proste s radosťou a prípadne nejaké nadčasy alebo podobné veci, ktoré človek v práci vníma ako nepríjemné, vnímam čo najmenej nepríjemné vďaka tomu teda, že robím to, čo ma baví. No ale keď mám zostať pri tomto, tak mi vychádza, že kdekoľvek by som sa ako keby zamestnal alebo koľkokoľvek jobov navyše by som si zobral v hudbe, tak keď príde niečo podobné, tak som rovnako na tom zle ako teraz. Takže neviem, no. Nemyslím si, že by to nejak posilnilo online toto celé. Možno sa vymyslia nejaké nové spôsoby podávania vecí, a tým, že ľudia sú donútení byť doma a vymýšľať, tak to určite bude mať nejaký dopad na ten online, ale myslím, že keď to skončí, tak sa ľudia budú veľmi tešiť na socializáciu, veľmi sa budú tešiť na živé a hlasné koncerty a budú sa tešiť proste na to, že pôjdu spolu von na festival alebo do klubu a že budú môcť proste na tom koncerte alebo na nejakom takom podujatí nejak tak spolu naživo zdieľať ten zážitok. Janči Trstenský, Grape. Ahoj. No a takže, prvá otázka. Tak nám to zatiaľ neovplyvnilo nejak zásadne. Našu činnosť, my sme zrušili iba z iný Grape, čo je strašne maličká akcia. A tam sme v podstate žiadne straty nemali, takže uvidíme, čo sa bude dejať. Naš festival je až v auguste, takže zatiaľ nie sme nejak ovplyvnení. No určite si myslím, že by mali prísť nejaké rokovania so štátom, lebo veľmi veľa umelcov teraz bude mať veľmi ťažké obdobie a samozrejme aj vlastne organizátorov rôznych akcií, koncertov a festivalov. Takže asi by bolo treba vymyslieť nejaký kľúč, aby to mali jednoduchšie. Určite, čo je možno do budúcna, si zásadná vec pre nás, a má to skoro každý európsky štát okolo nás, a to je zníženie DPH-čky na kultúru, alebo v podstate krajiny v podstate majú od 3% do 10%, čo je strašne veľký rozdiel v našom prípade, že my máme dvojnásobok, takže toto je, myslím, že jedna z vecí, ktorá určite pomôže kultúre všeobecne. Tak opatrenia, no, ono sa na toto asi nejaké opatrenie nedá nájsť, no, buď vám akciu zruší takéto špeciálna situácia, alebo nezruší na to opatrenie, si myslím, nejak moc neexistuje, takže na toto až tak presne neviem odpovedať. Štvrtá otázka. No, uvidíme, záleží, ako dlho bude trvať táto krízová situácia, ale ja verím, že to nejak neovplyvní úplne výrazne. Je to vec, ktorú sme sa ešte nestretli, ale veríme, že to bude trvať maximálne do konca leta a všetko potom pôjde ďalej, jak išlo, takže nemyslím si, že to nejak ovplyvní. Jonatan Pastýrčák. Asi najväčší škrt cez rozpočet, ktorý mi zatiaľ korona spôsobila, je to, že budeme pravdepodobne musieť presunúť turné s Katarziou k novému albumu, ktorý má ešte len uzrieť svetlo sveta. Uvidíme, ako to dopadne. Ťažko povedať, aké straty predpokladáme. Je to samozrejme komplikácia. Netýka sa to len samotného turné, ktoré teda asi budeme presúvať, ale aj propagácie albumu. Samozrejme v tejto dobe, keď všetkých zaujímajú v podstate len správy o novom víruse, čo je pochopiteľné, je ťažké promovať nový album. Čo sa týka pomoci štátu umelcom, tak už sledujeme nejaké prvé kroky, ktoré teda sa netýkajú len umelcov, ale celkovo slobodných povolaní, živnostníkov a tak ďalej. Odpúšťajú všetkým vlastne sa automaticky dáva odklad daňového priznania.
sú tam rôzne úľavy vo forme odpustenia alebo presunutia splátok zdravotnej a sociálnej poisťovne. Takže niečo sa deje, uvidíme, že ako to pôjde ďalej, ale myslím si, že je veľmi veľa ľudí, ktorí sú v veľmi ťažkej situácii. Netýka sa to len umelcov, čo sa týka kreatívneho biznisu, ale aj zvukárov, technických pracovníkov, ktorí sú s tým spojení, ktorí častokrát sú úplne závislí na organizácii nejakých eventov, na podujatiach. To znamená, že oni nemajú naozaj tie príjmy úplne nulové. A teda naozaj je ťažko povedať, čo je vhodné riešenie. Myslím si, že by bolo úžasné, keby že banky tiež dajú týmto ľuďom možnosť odkladu splátok a už spomenuté opatrenia, ktoré štát robí, si myslím, že sú dobrý spôsob, ako týmto ľuďom pomôcť. Určite by bolo dobré, keby vznikla aj možno nejaká iná forma podpory vo forme nejakého grantu alebo pôžičky s veľmi ideálne s nulovým úrokom. Myslím si, že najlepšie opatrenie je samozrejme mať nejakú finančnú rezervu, i keď je to niekedy naozaj v tej oblasti, v ktorej sa my hudobníci pohybujeme ťažké, kvôli tomu, že nie je to zrovna biznis, kde by si dali zarábať nejaké veľké peniaze. Ale samozrejme dôležité je šetriť si, odkladať si, keď príde inflácia, ani to vám nepomôže. A myslím si, že to zmení fungovanie ale kreatívneho priemyslu, ale nie len kreatívneho priemyslu, myslím si, že to zmení fungovanie možno veľa odvetví. Neodvážim si úplne povedať ako. Myslím si, že čo sa týka nejakého presunu do online sveta alebo virtuálneho, teda môže to nastať. Ja si však myslím, že ľudia chcú a potrebujú živé zážitky. Je to vlastne nie len ako keby umelecké obohatenie, ale rovnako sociálne, takže nepredpokladám, že by začalo byť menej koncertov, alebo by sa nejakým spôsobom výrazne redukovali tieto nejaké hromadné podujatia. Samozrejme uvidíme, že ako dlho bude korona vyčíňať a čo príde potom. Jozef Lupták. Takže skúsim odpovedať na pár otázok, ktoré som od vás dostal. Prvá je teda, ako moju činnosť ovplyvnila situácia s koronavírusom a aké predpokladám straty. No tak zatiaľ to vyzerá tak, že teda prakticky som doma s rodinou, s deťmi a moja aktivita sa sústredí na tvorbu naozaj cez internet, online, respektíve dokončujeme niektoré CD tituly, ktoré vlastne vieme dokončovať aj cez virtuálny priestor a vieme ich zadať do tlače, vieme ich robiť korektúry, nejaké úpravy. Jedine to, že nemôžeme ísť do štúdia, nemôžeme vlastne už dokončovať veci konkrétne, ale v zásade týmto spôsobom akože fungujeme a samozrejme fungovať doma s rodinou, kde sme piati ľudia, z toho tri deti, ktoré sú už, dá sa povedať, v tínedžerskom veku, niektoré už za ním. Najstarší syn bude mať 19, dcéra 13 má, najmladší syn má 11, takže nie je to úplne najjednoduchšie. Na druhej strane je to taká neuveriteľná výzva, ako si nájsť sebe cestu takýmto netradičným spôsobom, že vlastne sme stále doma spolu, občas ideme do lesa, niekedy idem nakúpiť ja alebo moja manželka. Popri tom organizujeme cez konvergencie nejaké večerné koncerty, live streamy, komentujeme, posúvame ľuďom, aby mali vlastne akúsi takú nejakú zásobu vecí, ktoré sa im budú páčiť a ktorých potešia. Je to úplne taký praktický význam, lebo robíme to naozaj celé pro bono, zadarmo. No straty mám z hľadiska mojej činnosti akože osobnej dosť veľké a už mám vlastne presunutý, respektíve neviem, či vlastne bude ešte tento pol rok vôbec festival v Ríme, kde som mal hrať s veľmi ľuďmi. Nesmierne množstvo výbornej komornej hudby, ktorý mal byť na začiatku marca, teda koncom ešte februára. Takže to je prvá taká väčšia akcia, ktorá bola pre mňa zrušená. Potom
druhá dosť veľká akcia bola zrušená už na konci marca, teda začiatkom apríla v Amerike, keďže sa vôbec nemôže lietať do Ameriky a samozrejme tam to začína len rásť. Takže už toto sú dva veľké projekty, ktoré som mal, ktoré pre mňa ako hudobníka a zároveň aj otca rodiny znamenajú, dá sa povedať, príjem na 2 mesiace. Z hľadiska festivalu sme sa dostali do takej pomerne šťastnej situácie, že celý tento problém začal až vtedy, keď sme festival s Bachovou hudbou ukončili. Ale samozrejme, teraz máme pred sebou množstvo projektov, či už jednotlivých koncertov, turné, alebo kurzov, ktoré sú pred nami ešte do leta, alebo už aj na začiatku leta, ktoré teda nevieme, či budeme môcť organizovať. No a stále pripravujeme september, veríme, že september už budeme môcť realizovať, ale stále nad tým je otáznik. No a mňa čaká vlastne stále ako keby otáznik nad mnohými ďalšími podujatiami, či sú to koncerty na Slovensku, alebo mám veľký festival v Poľsku na konci júna. Ďalšiu cestu v júni do Ameriky, ktorá je tiež otáznená. Cesta do Anglicka, ktorá už teraz vyzerá, že naozaj, že padne na začiatku mája. No a čakám, že čo to bude s koncertami na Slovensku, tak to je jedna veľká neznáma, že či máj ešte sa nebude vlastne všetko rušiť. Takže tie straty sú naozaj veľké. Neviem to vyčísliť teraz úplne v peniazoch, ale je to v tisícoch eur, pretože sa jedná aj o náklady. Honoráre, ktoré sú v tom zahraničí pre mňa veľmi dôležité, pretože tie slovenské honoráre sú jedna z častí, ale väčšia časť mojho živobytia je naozaj zo zahraničných honorárov. Ďalšia otázka je, že teda, či si myslím, že štát by mal pomôcť umelcom a ľuďom kultúrneho a kreatívneho priemyslu. No, ja si myslím, že asi by nejakým spôsobom sme sa mali o to uchádzať a mal by štát nám podať nejakú ruku pomocnú. Ukazuje sa tu však, že ten problém je oveľa hlbší, nielen v súvislosti s touto pandémiou a problémom koronavírusu a výpadku všetkých týchto eventov, koncertov, podujatí, festivalov, že umelci sú naozaj jedna z najzraniteľnejších skupín, pretože vlastne nemajú žiaden podklad, základ na Slovensku. A teraz nemyslím ani na tých, čo sú v showbiznise, pretože tam sú tie obraty oveľa väčšie, ale ľudí, ktorí tvoria vysoké umenie, tvoria pôvodnú tvorbu, ktorí sú naozaj v takej skupine tých, ktorí žijú ako keby z ruky do úst, ale robia to preto, že to chcú robiť a berú to ako svoje panie, nielen ako svoje zamestnanie. A samozrejme si privyrábajú, neviem, učením alebo prácou v médiách alebo v agentúrach a kde ako vedia. No a toto je samozrejme otázka. Ja neviem povedať, ako by mohol štát v tomto pomôcť, ale nejakú pomocnú ruku by podať podľa mňa mal, či už to je v podobe nejakých mäkkých úberov alebo akéhosi preklenutia tohto obdobia. Najmä keď si zoberiem, že som vlastne otcom troch detí, a ktoré musím uživiť, mám nejaké pôžičky, mám nejaké záväzky, takže je to akože pomerne náročný čas, ale nejedná sa to len o toto obdobie. Myslím si, že celkový koncept poňatia postavenia statusu umelca je zatiaľ nedoriešená otázka na Slovensku a myslím si, že to môže otvoriť diskusiu ako s tým ďalej. Kedysi existoval status slobodného umelca, to samozrejme už teraz neexistuje, je to len akási súčasť v rámci nejakého daňového priznania, že sme zaradení niekde, ale z hľadiska štátu to je vlastne keby nepoznaná skupina istým spôsobom. Istým spôsobom platíme väčšie dane ako ostatní, pretože platíme ešte 2% naviac do fondov, čo považujem ja osobne za nezmysel. A buď teda tie 2% by sme mali využívať lepším spôsobom, alebo by sa to malo úplne zrušiť a pretransformovať tieto fondy na niečo, na nejaký iný typ inštitúcie, ochrannej, trebárs pre umelcov, alebo nejakej stavovskej. No ale na to treba samozrejme ľudí a na to treba víziu.
Takže ja neviem, akým spôsobom toto komentovať, že aké by boli tie vhodné riešenia, ale myslím si, že tá diskusia by sa mala otvoriť a nejakým spôsobom tá bezpečnosť a tá stabilita pre treba aj začínajúcich umelcov, ale aj tých, čo sú v zrelom veku alebo v zrelšom veku, ale majú väčšie záväzky, treba majú rodinu a prípadne väčšie projekty, ktoré naozaj vyžadujú, dajme tomu, nejakú väčšiu stabilitu, tak si myslím, že toto je naozaj na diskusiu a otázku a víziu, ako to riešiť, lebo necítim sa kompetentný, aby som dával k tomto nejaké ucelené konštrukty, ale určite som otvorený tomu o tom diskutovať a rozmýšľať o tom. No a ja si myslím, že také základné opatrenia, ktoré by každý mal umelec si z tohto zobrať, je, že naozaj, ak chce robiť niečo tvorivé, a ak chce robiť niečo, čo je v takejto rizikovej skupine, tak nemôže to robiť inak, ako mať naozaj nejakým spôsobom zabezpečenú nejakú stabilitu, akýsi backup, takzvanú zadné vrátka. A myslím si, že to je aj asi jedna z takých tých základných ekonomických nejakých poučiek, že na nejakých 6 mesiacov dopredu by mal mať človek nejakú zásobu, aby vedel prežiť. No je to aj v takých trebárs skromných podmienkach. Je to samozrejme veľa mať takú zásobu a málo kto na Slovensku to má a už vonkoncom neumelci častokrát. Ale myslím si, že toto je poučka, obrovská poučka na to, aby človek mal, vytváral si isté zásoby, isté stability a nejaký vankúš to, že keby mu čokoľvek vypadlo, či zdravie, práca, či nejaká nehoda, takže nejaký ten backup tam je a myslím si, že toto pre každého umelca by mal byť veľmi dobré ponaučenie, že pre budúcnosť treba na toto myslieť naozaj a treba s tým rátať. No ja si myslím a dúfam, že táto situácia, cez ktorú prechádzame, bude mať aj ozdravný istý účinok a pre celú spoločnosť vlastne globálne vidíme, že to pozorujeme, že to vlastne je globálne, to zasahuje celý svet. Sme troška ako vo vojne. Sme úplne ako vo vojne vlastne. Sme zavretí v domoch, komunikujeme cez online priestor, cez internet, cez telefóny, cez messengere a čokoľvek, čo je dostupné. Ja osobne si myslím, že online svet nenahradí ten priamy kontakt, že ten bude vždy stále najvzácnejší, ale možno, že si začneme viacej ho vážiť. Že si viac začneme vážiť tú osobnú prítomnosť, tú fyzickú prítomnosť, čiže tá naozaj bude ako keby že braná, že to nie je len tak, keď niekto niečo urobí naživo. Niekde, že to nie je zadarmo a nie je to a má to svoju hodnotu. A ten online priestor sa samozrejme zaplní a zrejme sa bude využívať asi viac. Ako to ja neviem, na toto nie som expert, ja sám to teraz vlastne len začínam ako keby pozorovať a využívať, akým spôsobom sa to dá vlastne využívať a ako to ľudia vnímajú. Mňa veľmi milo prekvapili reakcie po mojom prvom livestreamovom koncerte, ktorý trval zhruba 20-25 minút, že si to pozrelo takmer 14 000 ľudí postupne a že mnohí mi písali a mnohí to odreagovali tak, že im to prinieslo radosť a že ich to upokojilo a že im to dalo veľa, veľa akejsi pridanej hodnoty v tom, v čom žijú. Že mnohí vyslovene napísali, napríklad, že Bach a violončelo, že im to vlastne urobilo dobre na dušu. No tak to sú pre mňa reakcie, ktoré mi dávajú otázniky, že aha, tak ak to takto funguje, tak je dobre ísť s týmto ďalej aj okrem tých live koncertov fyzických. Takže takto to ja teraz vnímam a ako to zmení to fungovanie v kreatívnom a umeleckom odvetví, toto neviem povedať naozaj, necítim sa v tejto prorockej roli, ale jednoznačne si myslím, že toto zatvorenie sa do akejsi izolácie, samoty môže spoločnosti v mnohom pomôcť a v mnohom nás môže zmeniť. Myslím si, že to hovoria oveľa múdrejší ľudia ako ja. Hovoria to psychológovia, hovoria to kňazi, hovoria to ľudia, ktorí sa zaoberajú sociológiou a ja to čítam a sledujem a veľmi ma to zaujíma, pretože si myslím, že tento stav sveta, v ktorom my žijeme, uponáhľaný a zameraný na výkon, zameraný na akciu, zameraný na akúsi výkonnosť a prezentnosť v tom svete,
naberal už určité rozmery, ktoré boli ako keby pre mnohých citlivejších, ale aj normálnych ľudí nezvládnutelné. A je zvláštne, že cez ten najmenší nejaký organizmus, akým je vírus, sme sa zastavili celosvetovo. Museli sme sa zastaviť. A teraz v tomto momente sa deje strašne veľa vecí, ktoré ešte nevieme, ako sa vyvinú ďalej. A myslím si, že to naozaj je aj cez tie mnohé pády a zavretie firiem a zavretie agentúr a aj krachy mnohých firiem a možno, že aj istým spôsobom trápenia mnohých umelcov a nehovoriac teda samozrejme cez choroby a cez tých, ktorí sa starajú o týchto chorých, čak to, čo sa deje teraz konkrétne v Taliansku, to je úplná tragédia, tak sa môžeme posunúť k lepšiemu. Nevyrieši sa všetko, ale určite sa môžeme posunúť k lepšiemu. Ja mám túto nádej a verím, že to bude tak aj v umeleckom priestore, aj v umeleckom svete. Musíme sa teraz obrniť obrovskou trpezlivosťou, pokorou a akousi, kýmsi vstupom nielen do toho online sveta, ale aj do vlastného ticha, lebo to nás tiež môže liečiť a tá vnútorná postoj nejakej vnútornej meditácie a vnútorného utíšenia sa nám tiež môže veľa vecí vyjasniť. Takže takto odo mňa. Čaute, som Kvaso a zastupujem značku Mesokombinát. No, situácia s koronavírusom momentálne zastavila úplne našu činnosť, čo sa týka eventov. Museli sme rušiť viacero eventov, teraz hľadáme náhradné termíny pre niektoré, čo sa budú presúvať a uvidíme, čo ďalej. Samozrejme, zdravie je prvoradé, takže myslím, že tieto opatrenia musí urobiť každý a čím dlhšie ľudia ostanú doma, tak tým si myslím, že sa skôr tá situácia upokojí. Momentálne pracujeme v takom režime, že strihame videá, čo sme mali už prednahraté zo štúdia, ktoré je samozrejme tiež zatvorené. Takže vypúšťame nejaké video sa tie, čo boli nahraté pred mesiacom a podobne, aby sme tvorili nejaký obsah. A samozrejme to sú všetko nezárobkové činnosti. Čiže uvidíme, aké budú straty u nás, vlastne keď sa toto celé ukludní, lebo momentálne ani nevieme, dokedy to bude celé prebiehať, dokedy bude vlastne zákaz podujatia a podobne. Takže tie straty ani nevieme vyčísliť zatiaľ. Snad to nebude pre nás likvidačné, to ešte uvidíme. Myslím si, že na túto situáciu není vhodné riešenie, lebo samozrejme štát má nejaký objem peňazí a tie nejako prerozdeľuje ľuďom. Čiže bolo by veľmi dobré, keďže ľudia z kultúry sú samostatne zárobkovo činné osoby po väčšine a sú platení od nejakého výkonu, čiže oni zo dňa na deň vlastne stratili celkový príjem. A samozrejme musia platiť všetky účty, musia platiť nájom a podobne. Všetky bežné výdavky stále ostávajú. Čiže je to pre nich veľmi náročné, alebo pre nás. A ťažko povedať, či nejaké úľavy, lebo myslím si, že to je veľmi globálna záležitosť a dotklo sa to viacerých odvetví. Myslím si, že sa na to nedá úplne spoliehať, ale ak by boli nejaké úľavy od štátu, tak by to bolo veľmi pekné. Nie sme v dobe, kedy sa štát má o človeka postarať a každý človek, čo pracuje v kultúre, tak myslím si, že išiel do toho s nejakým vedomím, že nemá úplne 100% finančnú istotu, ale zároveň robí niečo, čo ho baví a naplňa. Čiže keď človek hľadá finančnú istotu, myslím si, že si mal vybrať iné povolanie. Ale samozrejme nejaké úľavy by veľmi potešili od štátu, či už nejaké granty, možno že nejaké výzvy na to, ale to by veľmi potešilo. V podobnej krízovej situácii, keď sa ocitneme, tak nebude mať iné opatrenia, lebo ťažko tomuto predísť. Hlavne v kultúre, keď sa živíme tým, čím sa živíme, sa nedá takémuto niečomu podľa mňa predísť. Neviem, možno si urobí väčšiu finančnú rezervu? Ťažko povedať, veľmi sa podľa mňa tomu nedá ani v žiadnom inom odvetvi predísť. Určite sa veľa vecí zmení, lebo veľa ľudí utrpí v hľadiska kultúry. Pre veľa ľudí to bude likvidačné. A pevne verím, že to troška zmení v ľuďoch také chápanie kultúry. Že tým, že ostanú doma dlhší čas, tak si budú viacej vážiť toho času, keď môžu byť s priateľmi na nejakých kultúrnych podujatiach, keď sa môžu stretávať s ľuďmi, mať ten kontakt s nimi fyzicky proste. Myslím, že by si to mohli začať viac vážiť. Akože pevne verím, že aspoň nejaké pozitívum prinesie toto celé, táto celá strašná situácia. Takže akože snáď sa nestane to, že teraz sa veľa kultúry snaží vysielať online a snáď sa nestane to, že sa to ľuďom tak zapáči, že ostanú všetci doma aj potom, keď už to bude v poriadku a bude to bezpečné chodiť po vonku a bude bezpečné sa stretávať s ľuďmi, tak snáď to nenabere tento zlý smer, ale verím, že to môže nejakým spôsobom pomôcť aj, že môže to mať aj tú lepšiu stránku toho celého. Ďakujem pekne za pozvanie do tohto podcastu.
To bolo za mesokombinát všetko. Díky moc ešte raz. Milan Opak Janáči, Zion 5. Tak ovplyvnila ma veľmi, pretože ja mám nahrávacie štúdio a v tom nahrávacom štúdiu momentálne sa nič nedieje, pretože je všetko zatvorené. A aj keby som, napríklad ja som mal zrušený koncert tesne predtým, než to vypuklo, a tým, že nehrávam veľa koncertov, ale už to berem naozaj ako zábavu, tak aj v tomto ma to ovplyvnilo, lebo som sa naozaj tešil, pripravovali sme sa s kapelou, venovali sme tomu čas a tak ďalej, a toto je jeden tiež z prípadov, ktoré mi akoby narušilo plány, a nie len mne, ale aj veľa iným hudobníkom, ktorí napríklad z toho žijú, takže nie je to žiadna sranda, a v mojom prípade to tiež nie je žiadna sranda, lebo momentálne nezarábam a vôbec neviem, ako dlho to bude trvať, takže žiadna sláva a tak. Hej, myslím si, že štát by mal suportnúť ľudí, ktorí sú na tom sociálne zle, a to sa netýka iba hudobníkov alebo umelcov, ale týka sa to naozaj všetkých, ktorí vedia preukázať, že sú na tom sociálne v tejto situácii alebo v tejto chvíli nedobre. Ale aké opatrenia by mal vyriešiť a pripraviť, to neviem povedať alebo definovať, ale minimálne, či už to uľaví na hypotékach, alebo daniach, alebo sociálkach a tak ďalej, tak to vie ľuďom veľmi pomôcť, lebo vedia žiť z nejakých základných rezerv. No a v prípade, že by to trvalo dlhšie a ľudia nezarábajú a sú na tom veľmi zle, tak určite existuje spôsob, ako ich nakrmiť. Takže myslím si, že toto by mohol byť spôsob, ako zažehnať vlastne tú krízu a tých ľudí nejakým spôsobom udržať v živote. Nemyslím si úplne, že sa dá pripraviť na takúto situáciu, lebo aj keby v budúcnosti bola znova, povedzme, nejaká pandémia, mohla by fungovať úplne ináč ako táto, alebo by to mohla byť klimatická nejaká kríza, alebo by to mohlo byť blackout, alebo čokoľvek. Mohli by sme mať peniaze našporené na to, aby sme prežili nejakú dobu, ale mohli by nám byť úplne zbytočné, lebo by nemuseli byť napríklad potraviny. Takže úplne sa pripraviť podľa mňa nedá. Tak je taký v podstate teraz trend, že všetci sú online, všetci zdieľajú svoje posty a hrávajú koncerty online a tak ďalej. Aj tak si myslím, že človek si dokáže užiť najviac koncert naživo, pretože tam vidí doslova pod toho svojho obľúbeného umelca a vznikajú tam vlastne situácie, ktoré online nemôžu vzniknúť. Takže každopádne určite online-ové vystúpenia majú určite budúcnosť, je to také zadefinovanie novej nejakej mety, ale myslím si, že life je life a aj teda naozaj zostane. Mirec Babiak. No, povedal by som, že dosť fatálne. Vzhľadom k tomu, že my sme v podstate deň pred tým, než celé toto šialenstvo vypuklo, ohlásili koncertné turné Cigánskych diabolov Roba Grigorova, Katky Knechtovej a Emy Drobnej v spoločnom koncerte. V podstate je to naplánované od 1. augusta, 6 koncertov po amfiteátroch na Slovensku, a zrazu prišlo to, čo prišlo. A teraz v podstate nikto nevie, že čo bude, pretože môžeme si my povedať, že je to v podstate ešte ďaleko. Robiť sa na to musí, hej, pretože to netrvá 2 dní vybaviť všetko toto. A povedzme si pravdu, kto z nás vie, že či o tých pár mesiacov v auguste budú mať ľudia chuť ísť na koncert, a nie, že či budú mať chuť, či budú mať vôbec peniaze na to, pretože táto kríza im veľa peňazí, s ktorými nerátali, že budú musieť platiť nejaké zásoby a nejaké výpadky práce, výpadky platov a všetkých týchto vecí, že proste budú na to mať. To je jedna vec. A druhá vec je, že stále sme v takomto očakávaní, čo sa stane, kedy sa stane, a v podstate stále sa robí na tom, ako by to v tom auguste bolo. Čo bude o mesiac, to neviem, ale zatiaľ to berieme tak, že to bude. Neviem, či by štát mal, no povedzme si pravdu, kedy štát pomohol nejak umelcom, hej? Si nejak veľmi nepamätám. Štát nám nepomôže, to si povedzme na rovinu. Štát by mohol urobiť jednu vec,
ktorú ja som pocítil hneď po dvoch dňoch, ako to celé bolo ohlásené, keď mi banka poslala správu, že blíži sa splátka môjho úveru. A hovorím si, OK, dajme tomu, že mám tam prachy na mesiac, dajme tomu, možno na dva, keď sa veľmi uskromním, ale keď budem teraz platiť všetky splátky, všetky úvery bankám, tak mne tam neostanú tie peniaze pre seba. To znamená, že ja som v tom, že teraz zvažujem, či budem platiť banky, alebo či budem mať prachy na jedlo. To je fakt, ako je to holá pravda. Takže myslím si, že štát by mohol pomôcť v tom, že by nám mohol vybaviť nám všetkým, ktorí platia nejaké úvery, prenájmy a takéto odklad. Ako nikto sa nechce zbaviť zodpovednosti, zobral si raz úver, to je tvoj problém, ale v takýchto situáciách by štát mohol pomôcť tým, že vybaví nám odklad. Dajme tomu na 3 mesiace, možno na pol roka, a keď to celé šialenstvo prejde a dúfajme, že čím skôr, tak sa to bude platiť, hej. Tak myslím si, že tento štát by nám mohol pomôcť v tomto. Pomôcť nám v podstate vybaviť odklad týchto splátok. Neviem, aké opatrenie, alebo v podstate, čo my môžeme urobiť. Maximálne si môžeš odkladať niečo na ten účet na horšie časy. Ale to je všetko, čo môžeš urobiť. Poistiť nejaké takéto koncerty alebo svoju prácu, to sa nedá. To nejde, to som už zisťoval. A tým pádom v podstate môže si naozaj iba, keď máš to šťastie, si našetriť. Ale neviem si ja predstaviť teraz, že aké opatrenia v budúcnosti. No tak áno, môžeš sa doma na zadku a nič nerobiť. Nemusíš robiť tieto koncerty, lebo môžeš byť stále v strate. Môžeš sa zamestnať niekde inde, ale keďže toto ja robím od svojich 8 rokov a budem mať o chvíľu 49, tak si neviem predstaviť momentálne ísť robiť niečo iné. Aj keď toto bude také dlho, keď to bude dlho trvať, tak asi nikomu nič neostane, ale začať sa živiť aj niečím iným. No, that's life. Určite sa to nejakým spôsobom prejaví. To je, myslím si, že každému jasné. Držme si palce, aby sa nejakým zázrakom toto celé prejavilo v nejakom pozitívnom zmysle, aj keď sedliacky rozum asi hovorí niečo iné. Ale možno bude treba vymýšľať nejaké iné veci, možno naozaj bude treba sa trošku aj postarať o legislatívu, aby sme konečne na tých ministerstvách alebo na tom našom ministerstve mali niekoho, kto na tých umelcov alebo nad tými umelcami bude držať ochranu ruku a trošku pomôže v rámci fungovania tohto celého. A čo sa týka online svetu, myslím si, že online svet funguje už dnes celkom slušne. Myslím si, že v niektorých prípadoch až veľmi kreatívne. Osobne sa tomu celkom teším. Verím tomu, že možno niekedy v budúcnosti to celé prejde na ten online, ale ja by som ešte stále rád videl koncerty a divadlo naživo. Aj tých hercov, aj tých moderátorov. Situace s koronavirem nás trošku paralyzovala samozřejmě, jako každého v našem oboru, ale snažíme se s tím nějak vyrovnat, máme část týmu na home office, scházíme si jenom, když potřebujeme, takže snažíme se fungovat a snažíme se přesunout všechny koncerty, které jsou teďka ovlivněny těmi omezeními na jiný termín. A ztráty předpokládáme samozřejmě citelné, ale ne, doufáme, že ne likvidační. Budeme se snažit apelovat na jednak všechny dodavatele a taky na naše fanoušky a posluchače a návštěvníky, aby byli trpěliví, aby zbytečně nevyžadovali věci, které jsou nestandardní, abychom mohli vlastně přesazovat ty koncerty do stejných míst konání za stejných podmínek. Tak určitě by bylo dobré, kdyby stát pomohl jednak samozřejmě umělcům a lidem z kulturního kreativního průmyslu, ale taky organizacím. Na jedné straně jsou to tedy především umělci, kteří potřebují podporu. Už se něco děje a něco se chystá, takže to já samozřejmě podporuju. Je otázka, z čeho se to bude platit. To je věc druhá, jestli bude v rozpočtu dostatek prostředků na to, aby se mohli podporovat plošně některé věci. Takže možná bude jednodušší, když to bude adresná, ta podpora. To samozřejmě by bylo fajn, kdyby se potom na to vytvořil odpovídající systém, ale to je práce pro ministerstvo kultury především, tedy ministerstvo financí. Myslím si, že je potřeba se hlavně postarat o ty organizace, které jsou zcela závislé na příjmu ze vstupného, to co se týče subjektů, které organizují věci, a co se týče muzikantů, tak určitě podpořit OSVČ, čili muzikanty, kteří nemají zaměstnanecký poměr.
Opatření určitě hrát budeme, nebo dělat budeme. Budeme vytvářet rezervy, ještě zodpovědněji než do posud, ať jsme již rezervy vytvářeli, ale spíše z projektů, které děláme pro jiné zadavatele, protože naše projekty jsou většinou neziskové a tím pádem vychází na kladnou nulu. A podobné situace samozřejmě se připravujeme i do budoucna, protože očekáváme, že touhletou vlnou nákazy koronavirem to neskončí. Takže myslíme si, že je potřeba být na to připraven na nejbližší roky. Změny se očekávat určitě dají, protože ne každý má vytvořené rezervy, ne každý má mechanismy, jak se s takovouhle mimořádnou situací vypořádat a je dost možné, že některé subjekty skončí a budou hledat jiné uplatnění vlastně na trhu práce. Takže myslím, že se změní situace, dojde nejdřív skokovému navýšení množství koncertů na podzim a potom myslím si, že ponížení celkovému množství koncertů, což samozřejmě na jednu stranu je nepříjemné, na druhou stranu to může být i ozdravné, takže jako celá vůbec situace ohledně nákazy koronavirem, myslím, že to může ve finále působit ozdravně, ač nás to bude stát několik let utažení opasku, ale doufáme, že potom situace vlastně obrátí v dobré. Robert Pospíš. No tak našu činnosť to ovplyvnilo zásadne, pretože nechodíme teraz vôbec do štúdia, robíme z home office, čo sa dá a myslíme si, že to teda pre toto naše prostredie nie je vlastne nič moc, pretože hudobná sféra je závislá na tom, aby sa ľudia stretávali, aby spolu komunikovali na život, takže je to myslím si zásadný škrt pre každého, kto robí v tomto prostredí a čo sa týka strát, tak to sa nedá takto jednoznačne určiť, pretože to má viacej segmentov určite, keďže sme boli zvyknutí a aj koncertujeme, tak v tomto prípade si myslím, že to je úplne absolútne a čo sa týka nejakej predaja hudby alebo tohto, tak to sa nedá povedať, to uvidíme s odstupom. Takže určite tá situácia je pre každého, kto sa pohybuje na slovenskej hudobnej scéne teraz veľmi napínavá, aby som povedal. Čo sa týka pomoci štátu, myslím si, že určite štát by to mal zohľadniť, mal by pomôcť. Neviem, aký mechanizmus by k tomu chcel zvoliť, pretože si myslím, že tých ako keby jednotlivých sfér je veľmi veľa, ktorých sa to dotklo, či už od živého hrania, nahrávania, koncertovania. V podstate túto sú ľudia, muzikanti sú zvyknutí zarábať práve na tom, že chodia medzi ľudí a propagujú tú svoju hudbu aj CDčka. Sa už predávajú hlavne na koncertoch, určite nie v obchodoch, takže určite tá kompenzácia by bola niek na mieste, ale myslím si, že možno nejakou formou daňových úľav alebo niečoho takého. To ťažko povedať, pretože to je veľmi, veľmi komplexný problém podľa mňa a on už v podstate tu bol aj pred tou koronou. Ľudia vedeli, že každý, kto robí v slovenskej hudbe alebo sa snaží to robiť profesionálne, vie, že to je napínavé. Takže neviem si predstaviť, ale akou formou by to chcel štát kompenzovať. No čo sa týka opatrenia, tak my máme to šťastie, že v podstate fungujeme ako nahrávacie štúdio, čiže máme tej práce aj postprodukčnej veľmi veľa, stále viac každý rok, ale myslím si, že čo sa jediné dá k tomu povedať je, aby sa naozaj tu vybudovalo nejaké zázemie. No, to iba poukázal vlastne na to, celá táto situácia, že to zázemie tu nie je. Tí muzikanti sú naozaj odkazaní, doslova by som povedal, niektorí zo dňa na deň, takže je to komplexný problém, podľa mňa taktiež treba profesionalizovať to prostredie, to znamená vytvoriť možno nejaké odbory, ktoré tu nie sú, taktiež v rôznych tých sférach toho minimálne hudobného sveta. Takže aj toto si myslím, že treba sa nad tými možnými krízami zaoberať dopredu, nie keď prídu, lebo to je vždy dramatické. Čo sa týka tej zmeny v tom kreatívnom umeleckom prostredí, no tak určite to zmení, pretože ukázalo sa, že online svet funguje naďalej a tá hudba už dlhodobo, dlhoročne je šírená, hlavne v tom online, ne fyzicky si myslím, ale to je tiež ďalší problém, pretože už to bol problém, že tá hudba je šírená online, už tam vlastne tí vydavateľstva a hudobníci prišli o časť tých prostriedkov, ktoré investovali do svojich nahrávok, takže toto to vlastne iba znásobilo, lebo im to zobralo tú možnosť ešte koncertovať naživo, prípadne predávať tie nahrávky, takže väčší dôraz na online svet si už ani neviem predstaviť ja osobne, pretože všetko sa deje v podstate dneska online, okrem toho živého hrania, tieto koncerty, ktoré by som povedal sú streamové, to všetci vieme, že je to síce fajn, ale určite to nie je plnohodnotné. Čaro tej živej hudby je práve v tom, že je tam to slovo živá, takže keď to slovo živá sa zmeníme na online, tak určite to nie je to isté. Zoltán Zerola, Ground Zero. Otázka číslo 1. Ako vašu činnosť ovplyvnila situácia s koronavírusom? A aké predpokladáte straty? No, tak vzhľadom k tomu, že mňa živí štandardný zamestnanecký pomer, tak čo sa týka tej hudobnej branže, respektíve teda toho DJingu, veľký vplyv
čo sa týka finančného dopadu z tejto stránky, asi nebude. Ale všeobecne si viem predstaviť, že ľudia, ktorí sa živia práve hudbou, alebo aj akokoľvek inak, ako samostatne zárobkovo činné osoby, tak ten dopad bude fakt krutý. K otázke číslo 2. Či si myslím, že by štát mal pomôcť umelcom a ľuďom z kultúrneho a kreatívneho priemyslu? Myslím, že áno, ale nie len im. Zase raz sa bavíme o tom, že tento dopad bude celospoločenský, takže štát by mal hlavne urobiť všetko preto, aby ten dopad bol čo najmiernejší, aby, ako sa hovorí, neplatilo to, čo je štandardne zažité. To znamená, že keď treba platiť odvody, dane, tak ľudia platte, a keď sa karta obráti a nie je čo, tak kašľať na nás, to asi nie je cesta. Čiže niečo by sa ako určite udiať malo, konkrétne nejaké návrhy, že čo a ako. To je na dlhú diskusiu a každý by preferoval niečo iné, takže ťažko povedať. K otázke číslo 3. No, niečo bude treba vymyslieť. Či už odkladať si bokom nejakú časť zo zarobeného príjmu a tak ďalej. Možností zase raz, ako hovorím, je viac. No a či si myslím, že či táto závažná situácia výrazne zmení aj fungovanie v kreatívnom a umeleckom odvetví? Myslím, že áno. Myslím, že to zmení všetko. Všetko a všade. Pohľad ľudí na svet tak, ako je. Asi sme si boli príliš sebaistí tým, čo bolo. Tak asi toľko. Na teraz. Majte sa krásne. Hlavne nech ste zdraví. Ahoj. Zdravím, tu Lukáš z Radosti. Mám tu na starosti program a celú štruktúru. Dostal som pár otázočiek od vás a od kolegu Daniela z Teleportu. A teda rád by som na ne odpovedal. Prvá otázka je, že ako vašu činnosť ovplyvnila situácia s koronavírusom a aké predpokladáme straty. Tak nás to ovplyvnilo úplne zásadne, pretože sme boli tej prvej línii, koho zatvárali, a nakoľko máme 8 dní v mesiaci, kedy sa v podstate je otvorené a nejakým spôsobom sa generuje zisk a obrat, tak týchto 8 dní bolo okamžite stopnutých. Aké sú straty? Straty sa neustále každým tým víkendom nabalujú, takže to sa nedá ani akože povedať nejakej sume, pretože tá vlastne skáče naozaj z týždňa na týždeň a myslím si, že v blízkej dobe bude naozaj, že veľmi likvidačná. Druhá otázka. Myslíte si, že štát by mal pomôcť umelcom, ľuďom z kultúrneho a kreatívneho priemyslu? Štát by určite mohol pomôcť a mohol by pomôcť už len zakročením vo veciach, ktoré on má v kompetencii, a to sú napríklad stopnutie sociálky, zdravotky, poskytnutie nejakých nižších pôžičiek, úľav, alebo napríklad keď je niekto v podnájme v štátnej budove alebo nejakého takéhoto blízkeho sektora, tak o nejakej možnej dohode, odklade toho nájomného, to by veľmi pomohlo. Alebo o odpustení dane z nehnuteľnosti, kde by tiež vznikol nejakým spôsobom priestor na to, ako vyjednávať aktuálnu situáciu s majiteľmi, ktorí sú súkromnými vlastníkmi budov. Aké v budúcnosti budete hľadať opatrenia, aby ste sa nedostali do podobnej krízovej situácie? No, opatrenia sa môžu jedine, že v ideálnom možnom prípade, že šporiť viac, ale v tejto branži je to veľmi, veľmi ťažké, lebo naozaj je to náväzné na to, akým spôsobom sa hospodári celý mesiac, či sa tie eventy daria, nedaria. Strašne veľa vecí je tu takých premenných, takže len v ideálnej,
v ideálnom čase sa dá akože ako keby našporiť nejaký vánkuš, ale ten sa akože veľmi, veľmi málo kedy akože podarí. Takže asi tak. A posledná otázka, že či si myslím, že táto závažná situácia výrazne zmení aj fungovanie v kreatívnom a umeleckom odvetví. No, všetko bude záležať od dĺžky samotnej tejto situácie, pretože si myslím, že pokiaľ to bude trvať, neviem, poviem, 2-3 mesiace, tak stále tí ľudia budú len čakať a budú v tomto modeli, že raz to skončí a teda, aby sa to vrátilo. Ale pokiaľ to bude trvať dlhšie, tak si myslím, že tá ľudská myseľ je tak kreatívna, že sa niečo proste vymyslí nejakým spôsobom, nejaký úplne iný model, a môže byť, že tento systém, ako poznáme, môže aj nakoniec úplne zaniknúť. Takže čím dlhšie to bude trvať, tak tým sa naozaj akože môžu stať úplne iné veci, ktoré nás teraz vôbec ani len nenapadajú. Takže ďakujem, to je Lukáš z Radosti. Čaute. Janko Berky. Pekný deň. Čo si myslím, ako ovplyvní koronavírus chod všetkých muzikantov okolo? Už nebude to jednoduché, bude to nesmierne zložité v tom, že všetci sme už niečo mali dohodnuté, všetci sme mali už nejakú povinnosť naplánovanú, no a týmto nám to celé nejak skončilo. Vyššia moc je vyššia moc a si myslím, že teraz by mohol možno pomôcť štát nielen filmárom, ktorí sú samozrejme sú v rôznych združeniach. My muzikanti máme napríklad OZIS, ktorý myslím si, že už roky nefunguje. Jednoducho viem, že ozývam sa tam pravidelne každým rokom a mám stále negatívnu odpoveď, že nič sa nedeje okolo, žiadne prostriedky pre nás nemajú, že majú spor z RTVS, ktorý jednoducho ešte neskončil. No a túto už následuje podľa mňa už úloha pre novú vládu, pre novú pani ministerku a celé osadenstvo ministerstva kultúry, ktorá by sa mala s týmto naozaj zaoberať, preto lebo všetci štátni zamestnanci, či sú to divadlá, filharmonie, galérie, teda všetci tieto väčšie inštitúcie majú svoj plat, čiže neprídu o nič, ale my, čo sme na veľa nové, sme nútení. Zarobíme to, čo si vyhráme, a tu by mala prísť pomoc v rámci toho, že tie peňažky, ktoré sú, by sa mali určiť možno na tvorbu, lebo vieme, že mnohí z nás je to raz obdobie, kedy sa tvoria nové albumy, kedy sa tvoria nové programy. Viete, dal som si iba len tak na ukážku. Sme si podali žiadosť na Kulty Multy, kde pripravujeme album pre mňa teda s veľmi významnou spevačkou Ivou Bitovou, kde sme dostali samozrejme polovičnú cenu, odôvodnením na to, že sme renomovaní interpreti, že si máme hľadať vlastné zdroje sami. To si myslím, že takýto postoj ctenej komisie je nesprávny, lebo urobiť teda takýto počin nahrať album s takouto významnou osobou celosvetového meradla, to neschváliť a schváliť možno dedinskú zábavu, ktorá večer začne, nad ránom skončí a nikto z toho už nemá žiaden užitok. A to bôž už nie kultúrna obec a vôbec všeobecní ľudia, komplet, teda či národ, alebo hociaký hudobný spotrebiteľ. Neviem, či je, ja som není ten, ktorý je veľmi znalý internetu, a ja som ešte z tej starej školy, mám teda obavy, že či sa bude vedieť kultúra uživiť, takže online systémom, to znamená rôznymi streamovacími vecami, neviem, to je možno pre tých mladších, ktorí visia na šnúrke od gatí na Facebooku a možno našich všetkých tých sociálnych sieťach, tí všetkí youtuberi, ktorí majú svojich divákov, aj keď idú na toaletu, tak sa to predáva akým spôsobom. Myslím, že toto nemá pre nás veľký význam. My ako muzikanti a interpreti a možno aj tvorcovia hudby, možno by sme mali možno zvažovať, viete, lebo aj SOZA funguje a vďaka SOZE môžem povedať, že zatiaľ mám z čoho žiť, lebo som si požiadal o príspevok, tú polovičnú dávku, ktorú som dostal v lete, čiže môžem fungovať. A poviem, ja ako človek, ktorý už možno preskákal niečo, viete, som po operácii srdiečka, 2 roky som poriadne nemohol existovať, lebo kým sa človek dá dokopy, to nejaký čas trvá. A samozrejme aj úspory, ktoré boli, tak sa rýchlo pomíňali. Človek, ak má ešte rodinu, mám starých svokrovcov, ktorých sa takisto treba starať a není to jednoduché. Takže nie som z tých, ktorí mnoho si ľudí obyčajných myslí, že my umelci sme neviem kde za vodou. Sú po niekto
ktorí, ale to sa týka všetkých tých umelcov, ktorých zastrešujú všetky komerčné televízie, možno aj verejnoprávna, s tým, že môžem by som ich vymenovať možno na ruke, lebo keď budem skromný, teda ako vyberavý, tak to možno na dvoch rukách, pretože tých interpretov nie je veľa. A preto držím palce všetkým muzikantom, všetkým ľuďom, ktorí sa trošku umením zaoberajú. A by som bol rád, keby ten národ už mal trošku viac takého sebavedomia umeleckého, aby vedel rozoznať, čo je umenie, čo je gíč, aby vedel, čo je dedinská zábava, aby nerozlišoval, teda aby vedel rozlišovať, že zem spieva je predsa len prehliadka amatérskych súborov. Ja tomu hovorím majstrovstvo sveta prázdnych strún. Je to strašne ďaleko, čest výnimkám, samozrejme, aj tam sa nájdú vynikajúci muzikanti, ale drvá väčšina sú ľudia, ktorí majú iné občianske povolanie, sú to študenti a podľa nich nemôžeme hodnotiť kultúru. Takže všetkým muzikantom, jazzovým, popovým, metalovým, folklórnym, ktorí naozaj chcú robiť muziku poctivo, prajem vydržať v týchto zlých časoch a držme si všetci palce, nech to rýchlo skončí. Ahojte. Peter Báleš, Dogma INC. Predpokladám, že sa budú realizovať opatrenia na zníženie dopadov a strát, či už na úrovni Európy alebo jednotlivých štátov. Je dôležité, aby tento sektor nezostal bokom. Sú opatrenia, ktoré sa budú realizovať v najbližšom čase, ako je oddialenie splátok, DPH a iných záväzkov voči štátu či bankám, aby firmy neupadali do väčších strát. Samozrejme, tieto kompenzácie budú zmierňovať straty, nejako nenahradia ušlý zárobok. Preto bude nesmierne dôležité, aby sa celý sektor naštartoval čím skôr, ale nebude to ľahké, keďže ľudia aj firmy po tom, čo nastúpia znova do práce, budú mať na programe iné priority ako práve kultúrne a zábavné akcie. Už aj teraz sme svedkami viacerých kampaní na podporu kultúry a umenia. Je to dôležité hlavne kvôli tomu, aby ľudia vnímali, že umelci, aj ľudia, ktorým prinášajú ich vystúpenia, sú stále tu, aj keď ich nie je veľmi vidno. A mnohí sa snažia udržať si pozornosť fanúšikov online prenosmi a prihovárať sa im z domu. Uvidíme, nakoľko to bude efektívne a aký bude dopyt po podujatiach po znení pandémie. Možno by bolo vhodné, aby kultúrny a kreatívny priemysel mal aj svoje združenie, ktoré by reprezentovalo umelcov, organizátorov aj technickú časť a komunikovalo by požiadavky tohto odvetvia a vstupovalo by prípadne aj do jednaní so štátom, a to nielen v takýchto krízových situáciách, ale aj v bežnom živote. Prípadne možno zvážiť myšlienku profesionálneho fondu, ktorý by mal nastavené mechanizmy na pomoc sektoru práve v takýchto situáciách. Záležať bude hlavne od toho, ako dlho táto situácia potrvá a aké dôsledky budú. Či to bude dôraz na online svet, neviem. Čiastočne možno áno. Minimálne máme tu možnosť uvedomiť si, či už ako spoločnosť alebo ako odvetvie, že tento spôsob života, na ktorý sme zvyknutí, je pomerne krehký a závisíme jeden na druhom. A bude nesmierne dôležité, aby sme sa teraz všetci správali zodpovedne a mohli sa tak čo najskôr vrátiť k tomu, čo robíme radi. Tak v podstate táto situácia paralyzovala všetky naše aktivity, či už ako umelcov, promotérov alebo technikov. Čiže sme sa zo dňa na deň ocitli bez práce a bez príjmu. Niektoré koncerty dokonca sa zrušili ešte skôr, než prišli do platnosti obmedzenia na Slovensku, keďže niektoré kapely už boli na koncertoch alebo na turné krajinách, kde už tieto obmedzenia platili skôr. A navyše to prišlo v období, kedy sme sa v podstate prebudzali po januárovom útlme a čakali sme, že vlastne sa sezóna rozbehne, no a zastala ešte skôr, než by sa bola rozbehla. Zdravím všetkých, moje meno je Dušan Lančarič, som riaditeľ divadla v Podpaluby na Lodi v Bratislave na Petržalskej strane Dunaja na Tyršovom nábreží. Moje odpovede na dotazník. Prvá otázka. Ako vašu činnosť ovplyvnila situácia s koronavírusom? No tak doposiaľ sme museli zrušiť 6 divadelných predstavení v období 10. marec až 24. marec. Avšak na základe sledovania aktuálneho vývoja celej situácie s touto pandémiou je žiaľ asi vysoko pravdepodobné, že zákaz a reštriktívne nariadenia vlády Slovenskej republiky ohľadne zatvorených kultúrno-spoločenských priestorov bude predĺžený o ďalšie dni a teda budeme nútení rušiť ďalšie divadelné predstavenia, ktoré sme plánovali. Dokedy tieto zákazy budú trvať, v tejto chvíli asi nikto nedokáže odhadnúť. Otázka číslo 2. Aké predpokladáte straty?
No tak veľmi ťažko teraz konkrétnejšie vyčísľovať sumy aj s nejakým presnejším odhadom finančných škôd a dopadov na naše divadlo. Určite to však bude v niekoľko tisícoch eur v stratených tržbách, lebo pravdepodobne sa divadla po 24.3. ešte neotvoria. Otázka finančného dopadu bude logicky podmenená tým, dokedy budú musieť byť divadla zatvorené a ako dlho to bude celé trvať. A potom na celkový finančný dopad bude mať samozrejme aj výrazný vplyv to, že ak sa aj divadla otvoria verejnosti, tak bude otázne, či sa hneď ľudia, teda diváci, budú vracať do divadiel. Či nebudú mať ešte strach sa stretávať v divadelných či iných kultúrno-spoločenských priestoroch. Je to teraz všetko naozaj veľmi otázne a v tejto chvíli sa absolútne nedá nič konkrétne odhadnúť ani predpokladať. Známa fráza je to vo hviezdach, v tomto prípade nie je len bohapustou frázovitou floskulou, ale žiaľ skutočnou realitou. Tretia otázka. Myslíte si, že štát by mal pomôcť umelcom a ľuďom z kultúrneho a kreatívneho priemyslu? Kompenzácie, špeciálne granty na fungovanie pôžičky, úľavy, odpustenie úverov, nájomného a podobne. A aké by bolo podľa vás vhodné riešenie? No tak nejakým spôsobom by určite štát mal pomôcť kultúrnej sfére, umelcom, divadlám a podobne. Nie som minister financií ani iný člen vlády, čiže neviem, aké finančné možnosti náš štát bude mať a ako si bude môcť reálne dovoliť pomôcť. Postihnutých bude veľmi veľa iných odvetví, nie len kultúra, ale kultúra bude veľmi výrazne postihnutá. Jednou z možností, ako by napríklad mohol štát pomôcť, by bolo poskytnutie divadlám špeciálne grantové dotácie. Či už vyhlásením dotačných grantov, či nejakých špeciálnych grantov, alebo možno i založením nového špeciálneho fondu na podporu divadiel a kultúrnych zariadení finančne postihnutých pandémiou koronavírusu. A k tomu by mohla byť aj pridružená možnosť odpustenia niektorých poplatkov štátu, ako napríklad odpustenie daní z tržieb, či možno odpustenie časti daní z týchto tržieb, možno zníženie daní z tržieb, či zníženie daní z príjmu divadelnej činnosti a podobne, prípadne nejaké iné úľavy na daniach, či odpustenie nájmu pre tých, ktorí majú v prenájme priestor, ktorý je v zriadovateľstve štátu, župu či mesta. Tak či onak, ak nám divadelníkom a špeciálne nezávislým kultúrnym zriadovateľom štát nepomôže, budeme to mať v nezávislej sfére viac ako náročné. Ba dokonca pre mnohých z nás to môže byť priam až likvidačné. Ďalšia otázka. Aké v budúcnosti budete hľadať opatrenia, ak by ste sa ocitli v podobnej krízovej situácii? Na takéto niečo, na takúto megakrízu, ktorú aktuálne teraz všetci prežívame, sa pravdepodobne ani nedá nejak konkrétne pripraviť, pretože to postihuje takmer všetky sféry. V tejto chvíli môžeme začať premýšľať, čo s aktuálnou situáciou a s tým, čo príde v blízkej budúcnosti. Začali sme sa napríklad viacerí zamýšľať nad virtuálnou streamovacou online formou hrávania divadelných predstavení pre našich divákov, ktorí by nás mohli teda sledovať cez internet a podporiť takým spôsobom, že by si zakúpili tzv. Online virtuálne lístky. Je to prvotný nápad, ktorý ale treba ešte doriešiť do nejakých väčších dôsledkov. Uvidíme, či by to prinieslo nejaký efekt a či by divákov zaujala táto forma živých online predstavení. Ale otázne je, ako dlho by to takto mohlo vlastne zmysluplne fungovať. Kamarát Peter Konečný, okrem iného je muzikant, teda nie je ten filmový kritik, tento nápad rozvinul a sformuloval vo svojom článku, ktorý nazval Aby kultúra žila. S tým, čo tam napísal, sa stotožňujem. Tu sú hlavné body jeho myšlienky na podpory kultúry. Peter Konečný v tom článku prosí verejnosť, aby pomohla nasledovne. Nežiadajte o vrátenie vstupného, ak máte lístok na podujatie kúpený v predpredaji. Aby kultúra žila, pracujeme na príprave prvého virtuálneho online vystúpenia umelcov a umelkyň. Prispejte online a my vám pošleme pamätnú vstupenku na prvý virtuálny festival s vašim menom. Spoločne výťažkom pomôžeme umelcom preklenúť náročné obdobie, kedy nemôžu vystupovať v mesiacoch marec a apríl 2020. Oni nám to vrátia krásou. Ak by bola situácia opačná, hrali by v náš prospech zadarmo na benefičných akciách. Nikdy ich nebolo treba prosiť. Spravili to 100-krát a spravia to zas. Sme teraz na rade my. Pridajte sa. Napísal Peter Konečný.
Ďalšia otázka. Myslíte si, že táto závažná situácia výrazne zmení aj fungovanie v kreatívnom a umeleckom odvetví a bude ešte väčší dôraz na online svet? No tak určite táto aktuálna závažná situácia nejakým spôsobom zmení fungovanie v kultúrnom a kreatívnom priemysle. Ale ako presne to ovplyvní túto našu sféru a aké všetky dôsledky to môže na našu umeleckú činnosť mať, to si teda nedovolím prognozovať, to proste neviem. Ale určite by si nikto z divadelníkov neželal, aby divadlo väčšinovo prešlo do sféry online sveta. To by sa stratila jedna zo základných ingrediencií divadla, a síce živá v reálnej prítomnosti vznikajúca interaktivita medzi javiskom, čiže hercami, a hľadiskom, teda divákmi. Divadlo sa napríklad týmto výrazne odlišuje od filmu. Divadlo je touto živou ľudskou hmotou výrazne iné ako film či iný umelecký videoformát. Film ako umelecký výtvor je vždy ten istý. Od okamihu premiéry sa nemení a s každou ďalšou opakovanou projekciou je rovnaký. Na rôznorodosť zážitkov z opakovaného zhliadnutia toho istého filmu vplýva len niekoľko faktorov. Môže to byť kvalita záznamu či nosiča, priestor, v ktorom sledujete projekciu, či vaša konkrétna nálada. Vaše vnímanie z tohto filmového diela je teda ovplyvňované externe. Ale tak či onak, ten film bude stále ten istý, herci v ňom budú hrať stále tak isto a je jedno, koľkokrát si ho tento film pozriete. Nevzniká žiadna interakcia medzi hercami a divákmi. Ale pri divadle je to niečo celkom iné. Tá istá divadelná inscenácia je pri každej ďalšej repríze iná. Inscenácia začína žiť dňom premiéry a potom si žije svojim životom s každou ďalšou odohratou reprízou. Herci vždy hrajú naživo pred živým publikom. Je to mágia, ktorá obe strany, teda hereckú divácku, vždy nanovo priťahuje k sebe. Medzi javiskom a hľadiskom vzniká atmosféra, ktorá sa môže meniť pri každej ďalšej repríze. Vždy príde iné publikum, teda iní ľudia, a herci pri nich vždy nanovo vstupujú do svojich rolí. Role sú rovnaké, ale publikum je iné. A herci ako živé bytosti tiež zažívajú rôzne okamihy vo svojich životoch, ktoré si so sebou nesú a tak si ich prinášajú aj do divadelných šatní a odtiaľ i na javisko. Herec je však vždy profesionál a svoju rolu zahrá plnohodnotne a zodpovedne. Aj keby bol napríklad po obede na pohrebe svojho otca či matky a večer by hral komédiu, jeho profesionálna česť mu proste nedovolí, aby mu divák danú rolu neuveril. Ale interakcia, ktorá vzniká pri živom hraní v divadle, teda tá jedinečná a nenapodobiteľná symbióza účinkujúcich s publikom, ponúka nekonečnú možnosť emócií, zážitkov, okamihov, situácií, ktoré sú neprenosné a hlavne pominuteľné. A táto pominuteľnosť odohratého divadelného predstavenia je tiež úžasná. Začne a skončí sa s poslednou kľaňačkou. To je niečo, čo diváka umelecky vzrušuje a láka ho to opakovane zažívať. A preto si veľa divákov príde pozrieť tú istú inscenáciu aj viackrát. A tento divák môže zažívať vždy iné a iné situácie a nové pocity. Atmosféra živého predstavenia, hraného pred živým publikom, je teda niečo nenahraditeľné. Takže budúcnosť divadla v online svete by bola veľmi smutnou realitou. Divadlo musí ostať živé ako živá hmota. A ešte dodatok na záver. Bude veľmi dôležité, aby si štát, teda naša vláda, začali viac uvedomovať zmysel a hodnotu kultúry. Mali by sa skutočne zamyslieť, že divadlo, umenie a vôbec kultúra ako taká nemôžu byť donekonečna na chvoste záujmu. Nemôže to byť mimo záujmu politikov a štátu. Netvrdím, že sféra kultúry je vážnejšia ako napríklad školstvo či zdravotníctvo. To vôbec nie. Ale kultúra ako taká svojou pôsobnosťou a celkovou existenciou výrazne vplýva na obyvateľov tej ktorej krajiny. Kultúra a umenie ako také v sebe nesú veľmi veľa hodnôt, ktoré zlepšujú ľuďom ich životy, ich fungovanie, ich formu oddychu a relaxu, ich možnosť aspoň na niekoľko okamihov pozabudnúť na bežné problémy, ktoré ich trápia. Kultúra dáva ľuďom nádej, energiu, obohacuje ich myseľ, kultúra vzdeláva, poukazuje na mnohé problémy, dáva priestor na zamyslenie, dáva ľuďom rozhľad v rôznych životných témach. Kultúra poukazuje na problémy či aj na minulosť, na ktorú by sme nemali zabúdať, a tým nás vzdeláva a zároveň i ukazuje, kde všade máme korene, teda aký je náš celospoločenský rodokmeň. Umenie povznáša, skrášľuje dušu, vyvoláva emócie, otvára myseľ. Kultúra a umenie majú v živote ľudí nielen u nás, ale i na celej planete
nezastupiteľné a veľmi dôležité miesto. Dalo by sa bez preháňania povedať, že život bez kultúry v podstate nie je možný, pretože to nie je plnohodnotný život. Takýto život je prázdny. Človek, ktorý vedie prázdny a tým nenaplnený život, nemôže spoločnosti, a teda štátu ako takému, prinášať produktívne hodnoty a osoch. Ak by mal štát väčšinovú populáciu zloženú z takýchto ľudí, teda ľudí s prázdnymi životmi, tak takýto štát plnohodnotne fungovať nemôže. Takýto štát z dlhodobejšieho hľadiska neprežije. Kultúra a umenie sú prirodzenou a neoddeliteľnou súčasťou ľudskej rasy od nepamäti a musia mať svoje pevné miesto na mape ľudských životov. A na záver ešte PS. A ešte jeden živý a čerstvý príklad toho, ako inak môžu byť divadla prospešné, zmysluplné, užitočné a hodnotné pre obyvateľov. V týchto ťažkých časoch, keď je veľmi dôležité, aby ľudia nosili ochranné rúška, a tieto rúška sú žiaľ všade v akútnom nedostatku, tak som pred pár dňami dostal nápad. Šiť tieto rúška v divadlách, ktoré majú divadelné krajčírske dielne. Divadlá sú pre divákov zatvorené, ale to ešte nemusí znamenať, že sú zbytočné a neužitočné. Tento môj skromný nápad sa dostal cez môjho brata, režiséra, do Čiech, respektíve na Moravu, do Mestského divadla Zlín, kde sa tohto nápadu okamžite chytili a od pondelka 16. marca začali vo svojich divadelných dielňach s výrobou týchto ochranných rúšok pre miestne nemocnice. A konkrétne dnes, je 18. marca, už odovzdalo Zlínske divadlo 500 kusov rúšok za zdravotníkom. Po zverejnení tejto informácie na mojom Facebooku sa po pár hodinách pridalo divadlo Aktore z Rožňavy, následne i Slovenské národné divadlo, divadlo Andreja Bagara v Nitre, Kultúrne centrum Modra či Umelecké lyceum Modra, ale i ďalšie divadla v Čechách ako Pražské divadla, Národné divadlo, divadlo Pod Palmovkou, Švandovo divadlo či divadlo Kalich. A mnoho ďalších divadelných krajčírok, ktoré ostali doma, sa popridávali tiež a šijú rúška zo svojich domovov. Dnes je aktuálne 18. marca a je veľká pravdepodobnosť, že v priebehu ďalších dní, či možno i hodín, sa popridávajú i ďalšie divadlá. Nespomínam to tu preto, aby som si nejak samochválne vyzdvihoval svoje ego na svojom nápade, to vôbec nie. Ale spomínam to tu preto, aby som poukázal aj na iný uhol pohľadu. Divadlá môžu mať veľký zmysel aj napriek tomu, že by sme si väčšinovo mohli v niektorých situáciách myslieť presný opak. Divadlá tu vždy boli, sú a budú pre ľudí. Braňo Jobus. Ako vašu činnosť ovplyvnila situácia s koronavírusom? Aké predpokladáte straty? Straty sú obrovské. Napríklad okrem toho, že mám 3 hudobné skupiny a píšem knihy, tak v podstate jediný môj príjem je koncerty a besedy v knižnicách alebo v školách. A keďže je marec mesiac knihy ešte stále, tak som mal buknutých 40 besied. Ten marec je pre mňa taký, akože by som povedal, že Vianoce, čo sa týka tých kníh a čo sa týka akcií, lebo potom už vždy tie ďalšie mesiace, apríl, máj, jún, blablabla, tak som žil väčšinou z toho, že mám buknuté nejaké koncerty 5, 6, 7 do mesiaca, čo pri tom, ako žijeme, by som povedal skromnosti, ale slobodne, tak nám to úplne stačilo, ale vždycky ten marec bol taký, že odviedol si viacej tej milovanej práce a malo to aj veľký efekt. Takže padli sme úplne že na nulu, čiže otázka, aké predpokladáte straty? Obrovské. Čiže to je ten v tisícoch, ja mám hovoriť, alebo čo? To je marec, mesiac knihy, rovná sa nula a už to tak vypadá, že apríl asi teda bude nula. Už rušíme vítanie jari a oslava abstinencie, kde zase jedna z dvoch akcií, ktoré ja organizujem v roku. Takže apríl bude nula a uvidíme, ako bude máj a bojím sa povedať, že aj jún. Čiže straty sú v desiatkach tisícoch, čo to je, ako, stále sa bavíme len o číslach, ale príjem je nula. Čiže už marec je nula a ďalšie mesiace, keď budú nula, tak musíme niečo vymysleť, neviem, či volade, pôjdeme hádzať z lopatu, alebo čo uvidíme. Dvojka. Myslíte si, že štát by mal pomôcť umelcom, bla bla bla, pôžičky, aké by bolo podľa vás vhodné riešenie? Život ma naučil to, že čo si neurobím, to nemám. Ale v takejto situácii fakt by pôžička
dobrá, s dobrým úrokom, veľmi pomohla, ale realita je taká, že dnes ráno som bol v obidvoch bankách, aj sporiteľný, kde roky platím poctivo, aj vo VUBčke, kde mám firmu, a v obidvoch bankách ma poslali preč. Čiže dnes som to skúsil, aspoň som si myslel, že ešte to stihnem. Nie, už sú sprísnené kritériá na požičku a poslali ma preč. Trojka, aké budúcnosti budete hľadať opatrenia, ak by ste sa ocitli v podobnej krízovej situácii? Ja robím naplno, všetko robím od srdca z lásky. Myslím si, že viac ako robím, sa v tejto oblasti nedá, lebo mám asi 200 akcií do roka. A samozrejme, živí to nie len mňa, ale aj všetkých mojich blízkych. Takže, aké opatrenia? Jediné sa zamestnať v inom rezorte, ako je umenie, alebo ako je hudba, ako je písanie kníh. Ďalej, štvorka. Myslíte si, že táto závažná situácia výrazne zmení aj fungovanie v kreatívnom a umeleckom odvetví? Ešte väčší dôraz na online svet? Asi áno. Asi to ovplyvní, určite dočasne to ovplyvní veľmi, a časom, keby sa situácia zase uvoľnila, že sa zase oslobodíme a budeme robiť to, čo môžeme poctivo, tak myslím si, že zase sa to vráti do starých kolají v tom, že bude záujem o hudbu, bude záujem o knihy, o besedy. Možno nie v takej miere zo začiatku. No a to je všetko. Vypínam, posielam na mail. Čaute. Tak, a to je koniec tohto podcastu. Ak ste ho dopočúvali až sem, veľmi pekne vám ďakujeme. Sledujte nás na našom magazíne musicpress.sk, na našich internetoch, sociálnych sieťach. Dúfame, že túto situáciu prežijeme v zdraví a všetci sa zase stretneme na kultúrnych podujatiach, koncertoch, festivaloch, tak ako pred touto krízou. A vyjdeme s nej posilnení s novými nápadmi a s pokorou. Držte sa, ostaňte zdraví. Ahoj.